Prinášam pozdravy ze Skalice. Áno, a dobre bolo? Skalici? Nebolo až tak dobre. V Magzaréne, pre tých, čo nevedia, pokračovala séria play-off hokeja. Skalica vyrovnala na 3-3. Je to 3-3 na zápasy. Že bol nejaký nespravedlivý verdikt rozhodcu, alebo niečo také. Ale Skalica bola lepšia dneska, čiže... A ináč je tam fakt príjemné prostredie, tí ľudia sú tam fakt príjemní. Pozdravujeme pána Mikuša, otca Juraja Mikuša, ktorý nám tam vybavil vstup, a pozdravujeme aj Juraja Mikuša, nášho diváka. Nech je zdravý Juraj. Juraj Mikuš je vynikajúci hokejista naozaj. Druhá séria je 3-2 pre Košice, zajtra bude ďalší zápas, čiže vyzerá to tak, že obidve série budú na 7 zápasov, čo je výborná vec. Napínavé, no. Napínavé. Jediné, čo je na tom smutné, že my sme na tom dneska boli s Martinom Mojžišom priamo v Skalici, a smutné na tom je, že 7. rozhodujúci zápas je v sobotu. Lenže v sobotu sa hrá vo Wembley Anglicko-Slovensko, kde ideme. Tak vidíš. Budeme chýbať. Snáď sa to neprejaví na výkone. Dneska sme mali mať diskusiu o kauze Hedviga Malinová. Pôvodne sme to tak plánovali a pozval som zástupcu generálnej prokuratúry a ministerstva vnútra, ktorí mi ale odpísali, že vzhľadom k tomu, že to vyšetrovanie ešte nie je ukončené, tak oni nemôžu o tom hovoriť. No, k tomu poviem len jednu vetu, že viackrát už o tom hovorili, napriek tomu, že nebolo ukončené, ale v poriadku. Povedali sme si, že toto ich vyjadrenie považujeme za prísľub, že teda keď bude vyšetrovanie ukončené, čo už malo byť v marci, koncom marca, teraz je koniec marca, takže keď bude, tak prídu. Takže týmto sa tešíme na ministra vnútra Roberta Kaliňáka a niekoho z generálnej prokuratúry. Tá druhá strana v tejto kauze je pripravená prísť kedykoľvek. Takže budeme sledovať to vyšetrovanie a keď sa ukončí, okamžite príde tá pozvanka. No, ale napriek tomu, že teda dneska nebude o Hedvige Malinovej, bude to pomerne výživné, pretože v strednej Európe sa teraz dejú veľké veci. Aké veľké veci, k tomu sa dostaneme, ale ešte predtým si v obrovskej zostave zahráme. Aapke mande chaye jaha ek hai tame ek hai tame jaha tu hame jeevava ek hai tame jaha tu hame jeevava meri piranyori shukar chayo Come on.
Tak to bola hudba z Marsu v takej tej cigánskej podobe teraz. Ešte ich uvidíme v iných podobách dneska večer. To je také zaujímavé, lebo keď sme sa dohadovali, že teda prídu, tak chvíľku bola taká varianta, že budú hrať na taký skoro až half playback, že budú mať niečo nahraté, prídu možno traja. Potom bolo dobre, že prídu všetci, čiže piati. Potom tu asi pred hodinou som sa dozvedel, že ešte prídu ďalšie dve speváčky s nimi, ktoré sme ešte nevideli. A len tak mimochodom, že ešte aj huslista je s nimi ďalší navyše, ten tu už hral. Takže je tu hudba z Marsu v plnej zostave, hitmakeri, máme ich radi a ešte budeme od nich niečo počuť, aj o nich niečo počuť. Tak a teraz sa začne vážna diskusia po veselej pesničke. Ak sa do nej chcú zapojiť naši diváci, tak majú možnosť samozrejme, ako vždy, poslať mail na adresu lampa@joj.sk. No a ja som v tom úvodnom vstupe ešte zabudol povedať, že my nielen, že ideme do toho Wembley v sobotu, čo sa teda dosť teším, lebo to je to nové Wembley, už také ale zrenovované. Ale nastúpiš za reprezentáciu. Zatiaľ takáto dohoda není, ale máme inú dohodu, lebo v stredu hrá Slovensko v Prahe s Českom, už kvalifikačný zápas, a vo štvrtok sme dohodnutí s trénerom reprezentácie, Vladom Weissom, že tu bude sedieť bez ohľadu na to, či vyhráme alebo hanebne prehráme. Takže budúci týždeň vo štvrtok minimálne v úvode tu bude reprezentačný tréner slovenskej futbalovej reprezentácie. To sa dosť tešíme. No, a teraz k dnešnej téme. Keď sme tak rozmýšľali, čo by to mohlo byť, tak mňa prvé napadlo, že dejú sa veľké veci. V Prahe dostala vláda, bola aj vyslovená nedôvera a dnes podala demisiu, Topolánková vláda. A je okolo toho veľké halo. V Maďarsku premiér Gyurcsány povedal, že teda odstúpi do 2 týždňov. A tiež je okolo toho veľké halo, ale aby sme my troška rozuzlili to halo, že čo to vlastne znamená, tak sme pozvali troch ľudí, ktorí sa týmito dvoma krajinami rôznym spôsobom a za rôznych okolností dosť výrazne zaoberajú. No a tá naša prvá otázka je, že čo sa to vlastne deje? Tak začneme Prahou a Milanom Šimečkom. Čo sa deje v Prahe? V Prahe je veľké vzrušenie. Čo sa deje? To je... Ako to mám vysvetliť? Je to veľmi komplikované, ale zdá sa mi, že Česi sú opäť na Prahu nejakej burlivej epochy, kedy sa rozhodujú, že niekam zase vykročia pomerne po 20 rokoch akoby stabilnej politiky. Je tam otras, ktorý teda, myslím, ani tak neočakávali a naraz proste stáva z očí v oči situácii, v ktorej nevedia vlastne, čo sa bude diať. A tam je to celé je veľmi komplikované, ale v tejto chvíli sa dá povedať iba jedno, že tak trochu to má, tých príčin je veľa, ale dva neštandardné prvky na tej scéne proste sú, ktoré s tým súvisia. Jedno je, že majú komunistov v parlamente už 20 rokov, čo tú politickú scénu veľmi komplikuje. A druhým prvkom, podľa môjho názoru, neštandardným je prezident Václav Klaus. Kombinácia týchto dvoch je výbušná, pretože komunisti znemožňujú normálne fungovanie parlamentu, lebo je obmedzená politická scéna. A Václav Klaus je zase človek, ktorého ambície sú také, že je schopný robiť všetko preto, aby mal krajinu v moci, alebo aby presadil svoju moc a svoje túžby. Akýmkoľvek spôsobom, čo sa teraz asi ukazuje. Tak to bol prvý vstup, že z Prahy, a teraz skúsme z Budapešti. Láslo, čo sa deje v Budapešti? Ako to naformuloval, tuším aj na Slovensku známy, bývalý a veľmi úspešný minister financií Lajos Bokroš, politická trieda nezvládla ekonomickú reformu.
pod politickou triedou on chápe aj vládu, aj opozíciu. Čiže vláda v tom anglosaskom v širokom slova zmysle jednoducho tú reformu, ktorú naštartoval on a ktorá z Maďarska urobila efektívnu krajinu, vlastne ťahúňa celého postkomunistického bloku, pekne rozdali, premenili na drobné. No a v súčasnosti tá krajina už vlastne stojí pred ekonomickým kolapsom. Keby neboli dostali dosť veľký úver prednedávnom, tak by krajine hrozil bankrot. Podľa serióznych nezávislých ekonomov. No a krajina je nesmierne rozdelená. V podstate medzi vládou a opozíciou nie sú skoro žiadne dohody, neexistuje žiadna spolupráca. Opozícia, predovšetkým najsilnejšia opozičná strana, využíva všetko, všetky možné prostriedky na oslabovanie vlády, nezávisle vlastne od nepísaných pravidiel ústavnosti. Čiže všetko. Rozbíja všetko, všetky reformné pokusy. Bolo tam ľudové hlasovanie, povedzme, v súvislosti s reformou zdravotníctva. Tým zablokovali túto reformu. Skratka, urobia všetko, aby bolo čím horšie, aby oni sa mohli dostať k moci. No, takže to boli také dve okienka, pražské a budapešské. A teraz medzi Prahou a Budapešťou je Bratislava. A preto dostanú slovo Košice. Košice sú. No. Peter, keď sa na to pozeráš z Košic, no, teda z Kašavárošu, čo sa to deje? To je... Nedá sa a samozrejme abstrahovať od tej svetovej krízy, ktorá dosť rýchlo sa deje, najmä v Budapešti. A to teda veľmi výrazne. Má to mnoho spoločných vlastností, čo sa deje v Prahe a v Budapešti. A napríklad to, že jedným z prejavov, takým jedným zo základných podnetov, ktoré vo krajinách sú totožné, je neuveriteľné vyhrocovanie politického zápasu, ktoré je zase nie špecialitou Maďarska ani Česka, ale svetový trend. A jednoducho to v tomto konkrétnom čase postihlo tieto dve politické scény, avšak nakročené k tomu mali teda poriadne dlho. Je v tom určite aj, povedzme, rola Václava Klausa, konkrétne v Prahe, ktorý zohral teda tam konkrétne v tejto veci, zdá sa podľa rôznych signálov, teda v tom odstúpení Topolánka, dosť negatívnu rolu, teda aktívne, čo by teda nemal. Ale na druhej strane by som ho nedemonizoval natoľko, lebo si myslím, že tie veci išli zákonite. Konkrétne ešte k tej Prahe, tam je úplne zásadný argument podľa mňa ten, a ja som o tom v tom čase písal, že jednoducho postaviť nie že reformnú, ale akúkoľvek vládu na dvoch evidentných prebehlíkoch, najmä potom, čo teda ten Topolánek bol, povedzme, v dosť blízkom kontakte s Dzurindom a videl, ako teda dopadol, pričom Dzurinda vládu na prebehlíkoch nestával, on vlastne len neskôr ich ako nejak teda získaval, alebo teda, ako to nazveme, ale principiálne teda postaviť jednu vládnu koalíciu na tom, že ťa budú podporovať dvaja poslanci, pôvodne dvaja, neskôr museli pribudnúť ešte viacerí, o ktorých motívoch nevieš nič. No to nemôže dobre skončiť a on si ešte samozrejme dával Topolánek vysoké ciele. To je jedna špecialita, ktorá v Prahe bola. Lebo prebehlíci zase, aby sme to tiež nedemonizovali, tak sú na politických scénach, témer nechcem povedať, že úplne kdekoľvek, ale povedzme v Poľsku mali dokonca prebehlíci za Millerovej vlády poslanecký klub. To bol prebehlícky klub, hej, takže to zase nie je až také, hej, ale Topolánek vládu postavil na nich, že on začal s nimi. Nie ako Dzurinda, že sa vyskytli, ale no, to je jedna špecialita, ktorá je povedzme pražská, ktorá predznamenávala takýto koniec. A napríklad budapešťanská je zasa slavná Ďurčaňová reč, o ktorej sa popísalo teda hodne a je známa aj na Slovensku. Pripomeniu? No, to bolo tak, že po voľbách, ktoré vyhrala socialistická strana s nejakým nepríliš markantným náskokom pred stranou Fidesz, tou opozíciou. Pred dvoma, troma rokmi? Alebo v apríli 2006 vyhral Ďurčaň s nejakým
náskokom, ktorý v zobrazení poslaneckom, keď to dáme dokopy, tak je nejaké 196 MSP proti nejakým 175 Fidesu, ale ešte je tam sú dve malé strany, proste z jednou z tých dvoch malých strán zostavil Ďurčaň vládu. A v zápäti potom, asi týždeň alebo dva týždne, zvolal veľkú konferenciu socialistickej strany, ktorá bola absolútne utajená a nikto o nej nemal počuť ani vedieť. A tam Ďurčaň 150 alebo 200 funkcionárom najvyšším socialistickej strany vysvetlil, že všetko, čo bolo vo volebnom programe, je absolútne nezmysel. A teraz, v jeho vlastnom volebnom programe? Áno, v ktorom vyhrali voľby a oni musia robiť reformy, lebo inak ten štát spadne na hlavu. Hej? Záznam z tohto takzvaný osody besed, hej, to je akože reč z osodu, hej, to je také nejaké letovisko. Ako niečo povedzme ako papiernička na Slovensku, hej. No, tak záznam z toho nejakým spôsobom unikol, nevie sa dodnes. No a vznikla v Maďarsku obrovská kríza, keďže vlastne ako dôvery a morálna kríza, keďže vlastne vyšlo najavo, že ten človek absolútne klamal. On to proste, sám povedal, nie? Že klamali sme voličov. Klamali sme ráno, na obed a večer. Je citát, ktorý obletel celý svet, ale ja ti poviem ešte jeden iný, ktorý som si zapamätal a ktorý sa veľmi nespomína, je úplne svetový. Ja som to počul ako tú nahrávku. Ako Ďurčaň vrieska na tých delegátov, aby konečne pochopili, že o čo ide. A hovorí toto. Ja som skoro zdochol od toho, že 2 roky som sa musel tváriť, že vo vláde niečo robíme. Vieš, skoro som zdochol od toho, že to hovoril o svojom predchádzajúcom mandáte, keď prevzal vládu po tom Medešim, hej. Takže toto sú dve špecifika, ktoré tu Budapešť a Prahu nejako oddeľujú, že, no, ale je toho viac, no. No a kým sa ešte dostaneme k detailom českej scény a k detailom maďarskej, teda tej krízy, ktorá sa tam deje, tak položím vám všetkým trom takú základnú otázku, že my sme tu žili na Slovensku dlhé roky, všetci si to pamätáte, v takom pocite, že Česi pri všetkých problémoch a Maďari pri všetkých problémoch sú predsa len kultivovanejší. Že tá ich politika je predsa len má vyššiu politickú kultúru, než tu. No dneska sa mne aspoň zdá, že sa ten stav vyrovnal. Nie k lepšiemu u nás, ale že sa vyrovnal tak, že u nich to išlo k horšiemu. Je to tak? Alebo majú ešte stále troška náskok? Myslím si, že problém českej politiky v tomto prípade, Peter má čiastočne pravdu s tým prebehlíkmi, ale to je v českej dokonca tradícii. Aj za Masaryka boli prebehlíci, aj v posledných vládach českých niektoré stali v lavicové, stali na prebehlíkoch. Takže ale ja som to spresnil, budovať vládu, proste už dostať dôveru na prebehlíkoch. To nebolo. Ale to je zase tí, ktorí spôsobili pád Topolánkovej vlády, neboli prebehlíci, ale odštepenci z ODS a Zelených. Rozumiem, lebo tam je mnoho dôvodov, pre ktoré potom aj Čunková kauza, ktorá s tým súvisela, samozrejme. Ja myslím, že 2 roky som teraz žil intenzívne českou politikou, aj som vlastne v Čechách žil. Musím povedať, že predsa len česká politická kultúra ešte stále porovnávať so slovenskou je vyššia v istých takých parametroch, ako majú oni ten taký tú prax tých párovania, ktoré nie vždy teda dodržiavajú, ale len pre ľudí, aby vedeli, že to je, keď napríklad vládna koalícia, keďže majú ministrov, aj zároveň sú tí ministrami poslancami, čo na Slovensku tak nie je, a ten minister nemôže prísť na hlasovanie, lebo je na zahraničnej ceste, alebo sú dokonca nejaký poslanec chorý, tak opozícia stiahne jednoho svojho poslanca, aby vyrovnala počty. Čo je na Slovensku nepredstaviteľný úkaz. Takže toto, a pomerne to tam často fungovalo a považovalo sa za samozrejmosť. Pravdu povedac, aj také predsa len istá, teraz nepoviem zdvorilosť, pretože tam sa teda v tom parlamente dejú hrozné veci, čo si hovoria, ale istý ten jazyk a istý záujem o praktický výkon politiky je predsa len vedený v Čechách ešte stále bol by som istou racionalitou vyššou, než sme na slovenské pomery zvyknutí. No, ale iná vec je, treba povedať, že zase, keď si človek zoberie proste ďalšie okolnosti, tak už potom niekedy stráca ten rozdiel veľký význam. Problém ale českej politiky v tejto chvíli
Ona by sa nebola bývala takto zasekla, keby proste česká spoločnosť nebola tak rovnomerne rozdelená medzi ľavicu a pravicu, respektíve tú koaličnú pravicu. A to je problém, proste keďže tam voľby skončili 100 na 100 v tom parlamente, no tak naozaj je veľmi ťažko teda mať stabilnú vládu. A to je trochu problém aj českej spoločnosti, ktorá proste má takto vytvorené mantinely a potom tých komunistov v tom parlamente. Takže ja by som povedal, že tých príčin je viacero a politická kultúra, musím povedať, že napriek všetkému mám pocit, že česká politická scéna ešte predsa len uznáva, povedal by som, istú intelektuálnu úroveň. To znamená, že úplný hlupák tam predsa len nemôže celkom fungovať, čo na Slovensku si myslím. Tam je taký, že David Rád. No. David Rád je mimoriadne inteligentný. Pozor, iba že je vulgárny a odporný, ale je mimoriadne inteligentný. Dobre. Je to rozdiel. Súhlasíš, Peter, s tým, že tá kultúra je tam stále ešte vyššia? Hneď k tomu niečo poviem, ešte by som dokončil. Kto to poviem, ale niečo by dokončil s tými prebehlíkmi, lebo to bola polovička myšlenky a druhá polovička bola tá, že ja som to aj vtedy, myslím, viackrát písal, že pri stave 100 na 100, čo je fakticky náhoda. To je obrovská náhoda, to môže vzniknúť raz za 50 rokov, alebo že totálna remíza. Jednoducho treba ísť na predčasné voľby, nedá sa nič robiť. Hej? A Topolánek tie predčasné voľby vtedy chcel, nechcel, a Paroubek ich chcel, alebo teraz už neviem, proste nevedeli sa dohodnúť, nevedeli sa dohodnúť, pričom, ale Topolánek v každom prípade mal tú možnosť. Ale on volil tú predstavu tej moci, lebo tá ODS jednoducho bola vyhľadovaná, ona bola 8 rokov mimo tej moci, keď teda nepočítame tú opozičnú zmluvu, ktorej boli tak na štvrťku pri moci, ale určite nie celkom, hej. Teda boli vyhľadovaní a on jednoducho nemohol odolať tým tlakom z regiónov, lobistov a tak ďalej, aby sa čím skôr dostal k moci. A toto aj s tými prebehlíkmi sa mu vrátil, k tej kultúre, to je tak, že som si celkom istý, že v tom intelekte, v tej mentálnej rovine je česká aj maďarská scéna je celkom iste neporovnateľne vyššie. Neporovnateľne je silné slovo, to je silné slovo, beriem späť, ale je proste určite vyššie ako slovenská. Jednou vetou, keď to hovoríš, že v čom? To je jedno, keď ich počúvaš. To stačí tých poslancov počúvať, to je tam, ja nebudem menovať teraz konkrétnych poslancov slovenského parlamentu, ale to také niečo v Českom nezažiješ. Tam je tá prevaha jednoducho zjavná, ale to podľa môjho názoru nemá ešte nič spoločné so slušnosťou. To sú dve rôzne veci. A keď ty sa pýtaš na to, že predsa len tá kultúra, že ako sa to mohlo stať, no to je jednoducho kultúra, to je jedna vec, intelekt je iná vec. A vieš, no tak Bernard Madoff mal obrovský intelekt, vieš. Dobre, Budapešť a politická kultúra v porovnaní so Slovenskou. To je, teraz si dávaj pozor, čo povieš. No veď jasné. neviem. Skutočne neviem. Jednu vec však viem. Na Slovensku sa podarila reforma a zatiaľ sa drží, ako tak. A v Maďarsku sa nepodarila. No a následky tejto nepodarenej Maďarsko začne pociťovať práve teraz. Čiže porovnávame tieto dve veci vtedy, keď Maďarsku ekonomika jednoducho je v obrovských ťažkostiach, kým tá slovenská momentálne nie je. Samozrejme, reakcia MAS, reakcia rôznych politikov je ostrejšia, radikálnejšia a podobne. No ale ono to má svoje korene v jednej koncepcii. Táto koncepcia v Maďarsku začala postupne vznikať ešte v 90. rokoch. A táto koncepcia vychádzala z toho, že vlastne podstatou politiky je konflikt. Podstatou politiky nie je kooperácia, podstatou politiky nie je obmedzený konflikt, čiže súťaž na základe určitých pravidiel. Tie pravidlá musia byť dohodnuté, aby tam bola aj nejaká kooperácia, ale podstatou politiky je konflikt. To znamená, že smú sa používať všetky možné prostriedky, ktoré sú pri ruke a ktoré nenarazia na väčší odpor zo zahraničia, zvnútra,
aký osoh sa od nich sľubuje. Skrátka, politiku treba robiť čisto na báze záujmovej kalkulácie. No a do tejto záujmovej kalkulácie patria rôzne vášne, rôzne agresivity, čím pripútajú k sebe voličov. No a keď sa to začalo v Maďarsku a začalo sa to robiť odborne, skrátka, z tohto hľadiska súhlasím so svojím predrečníkom, skrátka, vynikajúci odborníci to vymysleli. Čiastočne prebrali. Čiastočne z Ameriky. A začali to používať, tak dosť dlho trvalo, kým prišla reakcia. A žiaľ, tá reakcia bola nemenej zlá. Tá reakcia bola taká, a ešte prednedávno bola taká, keby veľká ekonomická kríza svetová súčasnosti by nepostihla Maďarsko, tak by aj zostala, že dobre. Tak keďže nevieme proti tomu urobiť nič, tak necháme veci tak. Keď všetko blokujete, čo je pre krajinu dobré, tak necháme veci tak, vyhráte voľby a zdedíte od nás celý tento chaos a potom robte, čo chcete. To je už jedno úplne cynické uvažovanie. Samozrejme, aj uvažovanie bez sily, vlastne bez politickej sily. Uvažovanie bez nejakej perspektívy. Vlastne podobné uvažovanie ako to predchádzajúce. No a toto trápi Maďarsko. Dnes som počul jednu fantastickú esej v rádiu, ako som práve prichádzal sem. Táto esej, napísaná jednou filozofkou, bola o kríze. A ona, bez toho, že by menovala hocikoho, začala vysvetľovať krízu za hľadiska pozitívnych možností v rámci krízy. V krízi nemusíme vidieť čisto len to zlo, čisto len beznádejnosť, čisto len koniec bola čoho. Môžeme vidieť v kríze to, že konečne si sadneme a premyslíme to, že čo sme pokazili. Môžeme si premyslieť to, že aká bude naša budúcnosť. Môžeme si premyslieť to, že čo by bolo treba robiť ináč, ako sme robili doteraz. A to aj v politike. Koho ináč by sme mohli a mali voliť, ako sme volili doteraz. Ona nakoniec citovala jedného významného maďarského spisovateľa, preloženého aj do slovenčiny, volá sa tak, že Béla Hanvaš, ktorý o podobných situáciách ešte dávno napísal následnú vetu: človek nie je v kríze. To dáva nádej. Čiže na konci toho, čo sa v Maďarsku teraz deje, možno, že na konci bude iný stranický systém, ako je súčasný. Človek nie je v kríze, ináč dobrá veta. Asi na to platí, že ako ktorý. No, ja už sa teším na toho Klausa, ale ešte predtým jedna podotázka, kratučka, že v Maďarsku je tou opozíciou, nacionalistickou opozíciou Orbán. A tu sa to tak ľahko hovorí, že na Slovensku, že my máme Slotu, oni majú Orbána. Platí to, Peter, jednou vetou? V IQ je to asi 60 bodov. To sú možno prestrel, povedal málo. Tak ako rozdiel. No, tak to je neporovnateľné. Orbán je veľmi inteligentný človek, pragmatik v najhoršom význame slova, ktorý jednoducho ide cieľavedome, tvrdo, nekompromisne za mocou a je mu teda úplne jedno, že podákov rajko. Veď on zmenil ako úplne politické zafarbenie v roku 93-94. A porovnávať to, čo proste Sota nie je ani politik, to je, on má živnostenský list a v politike, robí politiku. Ako, ale miera, podniká v politike. Skúsme porovnať mieru nacionalizmu? Toto sa nedá, hej. Ono to je tak. Ja si myslím, že smer je nacionalistickejšia strana ako Fidesz. V Fidese je príliš veľa ľudí, ktorí sú
iba technológmi moci a ničím iným. Netvrdím, že tam nie je, povedzme, Kever Laszlo, ktorý predstavuje to tvrdé krídlo, ale ten je aj marketingovo určený na to, že oslovuje tých voličov, ktorých hrozí, že preberie Jobbik. To znamená, že keď napríklad povie niečo Fico na Slovensku, tak nereaguje Orbán, nereaguje ani, povedzme, pokorný Zoltán, ktorý je ako na stredových liberálov, ale reaguje Kövér, aby chytal voličov Jobbiku. Oni to majú marketingovo tak premyslené, že tam je proste nejakých 5-6 ľudí, ktorí a Orbán to ani nie je líder, to je špirituálny vodca, ako Maďarstva. Hej. Pre upresnenie pre ľudí, aby vedeli, ten Jobbik, to je teda politická strana Jobbik, typu čoho? To je SNS s tým rozdielom, že sa nedostali do parlamentu. Dobre. Ale možno sa dostanú, lebo teraz ako rastú, už majú 4%. To je povedzme to SNS, tam je s tým, že samozrejme ten Gábor Vona, ten je takisto, to je vyštudovaný intelektuál, takisto neporovnateľný so Slotom. V živote by nehovoril, že niekto rozparal brucho. Naopak, hej. Dobre, ale ešte ti to doplním, že ty teda tvrdíš, že maďarský nacionalizmus, teraz troška provokatívne postavím, že maďarský nacionalizmus je menší ako slovenský? Nie, v žiadnom prípade, naopak. Tá veľká zberná strana jednoducho nemá inú možnosť, len všetky hroty populizmu rozprestrieť nad tým elektorátom, aby pochytala každého. Jasne. To je catch-all party. Fidesz je catch-all party v maďarských podmienkach. Catch-all party, tak sa tomu hovorí. V maďarských podmienkach. Hej. A samozrejme, že má svoje silné nacionalistické krídlo, ale ten sociálny populizmus Fideszu teraz preráža absolútne všetko. A ja vždy ma prekvapí, teraz si tak uľahodil slovenským ušiam, že maďarský nacionalizmus je podľa teba väčší ako slovenský. Takto. Je virulentnejší, je o mnoho silnejšie prítomný v spoločnosti. Presne tak, ako v 90. rokoch bol slovenský nacionalizmus o mnoho silnejšie živený a silnejší v spoločnosti, ako bol maďarský a ako je dnes, takisto dnes je ten maďarský aj tými sociálnymi pomermi, ktoré sa zhoršujú a všetkým dokopy. To sú tie 64 žúb a Jobbik a Garda a takýchto organizácií je tam 50, možno 100 a každá má internetovú stránku. Samozrejme, na ničom sa nevedia dohodnúť, všetci sú vzájomne so sebou v spore. A je to proste určite problém hľadať. Proste, Fidesz to proste musí pokryť. Musí marketingovo pokryť, aby proste žil. Dobre. Téma Václav Klaus. Václav Klaus bol náš minister financií ešte nie až tak dávno, teda federálny minister financií a so všetkými problémami otec ekonomickej reformy, aspoň to tak rád o sebe hovorí, teda tej našej federálnej československej, ktorá zase pri všetkých problémoch priniesla to, že dnes máme relatívne fungujúce ekonomiky všetci. Teda človek s dobrým renomé, minimálne s dobrou nejakou takou, že s minulosťou, na ktorej sa dalo niečo stavať. V Československu a aj v Čechách a na Slovensku. No. Z toho, čo ste povedali v tom prvom kole odpovedí, bolo, išlo niečo iné. Že tam už nejde o reformu, ako išlo začiatkom 90. rokov, ťažkú reformu, ktorú bolo proti väčšine spoločnosti treba presadzovať. Že tam ide o čo? O jeho ego? O jeho dokonca zlovôľu? Čo je dnes Václav Klaus? To keby sme vedeli. Ako tých analýz a pokusov interpretovať Václava Klausa je obrovské množstvo a v českej tlači neustále prebieha debata proste o Klausovi. Niekedy ma to už unavuje. Niekedy vlastne aj tá reakcia na to, proste na všetky Klausové výroky, je radšej mlčať a nekomentovať to, lebo to je proste do nekonečna stále to isté. Je niekoľko verzií Václavovi Klausovi, áno. Jedno je, že je to egomaniak doslova, proste, ktorý jednoducho robí všetko preto, aby presadil svoje ego, aby bol proste vidieť a počuť. Keď nie v Čechách, vo svete, lebo Čechy mu už nestačia, česky to je proste na neho malý priestor. To je jedna možnosť, jedna verzia. Druhá, že vlastne
trochu súvisí s tou prvou, proste permanentne vlastne súperi s Václavom Havlom o to, ako sa zapíše do dejín. To znamená, že neguje všetko, čím bol Václav Havel a on musí byť proste presný opak. Ale jedna z verzií samozrejme je aj to, že to je proste ruský človek. Ruský? Ruský človek, ktorý spolupracuje s Moskvou na rozbitie Európskej únie. A to úplne vážne. Ako jedna z možností, povedal by som dôkazov je dosť, na takéto, respektíve argumentov na takéto tvrdenie je dosť. Indície. Alebo indície, povedzme. Tu sa v českej spoločnosti takto diskutuje? Aj taká, áno, samozrejme. Možnosť? Tak isté, no tak Klaus je veľmi dobrý priateľ s Putinom, dostal od neho medailu za zásluhy. Keď ho Putin bol na návštevu Putina na jeho dači a nie proste hocikde, prijíma proste ruských oligarchov, a nedávno to bol Lužkov, moskovský. Tam sú jeho postoje ku Gruzínsku teraz. Jeho postoje, keď kritizoval proste Gruzínsko a nie Rusko za tú vojnu v auguste. Mnoho iných naprosto jasných postojov, ktoré sú proruské a protiamerické, respektíve protieurópske. Akože to je tých indícií je množstvo. A ešte jednu indíciu doplním, ktorá je veľmi silná, to je hlasovanie na vláde asi v roku 96, keď sa rozhodovalo o ropovode o diverzifikácii a vtedy Klaus vlastne so svojou skupinou v ODS hlasoval proti. A tesne ako premiér. A tesne to hlasovanie prehrali. A keď toto hovoríte, to je pre mňa úplne nová vec, že v tom zmysle, ak by to tak bolo, že Klaus chce rozbiť Európsku úniu v súvislosti, teda v spolupráci alebo nejak tak s Putinom, že čo by malo byť toho cieľom, že prečo by to robil? O tomto sa hovorí vo Čechách otvorene. Respektíve kritickí novinári toto píšu, tak ako nie je to tabu. Čo by bolo toho cieľom? Klaus sám tvrdí, jeho idea aj Európskej únie alebo Európy sa veľmi podobá ruskej idei, akoby aj 19. storočie. On tvrdí proste, že národy sú suverénmi v tomto regióne, v európskom kontinente, a nie nejaká ich organizácia. On je hovorí, že voľný trh áno, ale inak sú národy tými suverénmi. To ešte nie je ruská idea. Toto je ruská idea, pretože Rusi presne toto tvrdia tiež. No možno aj, ale to samo o sebe není akože blbosť. Klaus tvrdiac toto, odmieta akúkoľvek vyššiu integráciu Európskej únie, čo Rusi presne chcú, pretože Rusi chcú komunikovať bilaterálne s Nemeckom zvlášť, Francúzskom zvlášť, pretože tam môžu získať výhody. A aj tak proste, silnejší, než samozrejme, proste pre nich Európska únia je nepriateľ ako celok, lebo je proste silnejší ako oni. S jednotlivými krajinami proste dohodnú ľahšie. No v tomto sa Klaus s Putinom naprosto zhodnú. To by som aj v tej ideji, proste akoby politiky a dejín, tak dnes je to v Európe anachronizmus. No počkaj, ale aj keď samozrejme, že sú euroskeptici, ktorí toto tvrdia, ale Klaus patrí... U Klausa je výnimočné ešte to, že je vyslovene proruský politik. Akoby. To je potom už kombinácia, ktorá je pomerne výbušná. To, že aby Európa nebola jednotná federálny štát, tak to si myslia aj britskí konzervatívci a nemyslia si to z tých dôvodov, aby pomohli Rusku. Ale britskí konzervatívci nemajú s Rusmi dobré vzťahy. No, tak ako Británie voči Rusku majú naopak veľmi napäté vzťahy, kdežto Klaus je s tým Ruskom veľmi zadobré. No, tak to je pomerne zásadný rozdiel tiež. Ale ty hovoríš skoro až tak, že Klaus je agent Moskvy? No ja to netvrdím, na to nie sú dôkazy, ale je to jedna z interpretácií Klausovej role. Proste, to nie je príliš silné tvrdenie? No tak ja ti sa pýtal si sa ma, ako sa vníma Klaus, tak ti verím, že jedna z možností, že okrem toho, že egomaniak, že nenávidí Havla, alebo chce sa voči nemu vymedzovať, potom už zostáva vlastne iba ďalšia interpretácia, proste, že jeho snaha o rozbitie Európskej únie. Nie, že robíte, aby sa neintegrovala? Tak on ju chce oslabiť výrazne a v konečný dôsledok proste toho by bol rozpad Európskej únie. To si ja myslím, že to tak proste k tomu vedie naprosto jednoznačne. A Klaus, keď ide týmto smerom, tak je fakticky za rozpad Európskej únie. A v tomto je naprosto identický s ruskými záujmami. Proste to sa nedá inak vysvetliť. No tak toto je analýza, ktorá sa bežne v Čechách píše. To je zaujímavá možnosť, hoci mne troška vyraža dých. Myslíte si, že Klaus je agent Moskvy? Nie, takto. Toto, čo Milan pomenoval, tu sú, aj som ho doplnil, tu sú silné indície, ktoré
niečo, ktoré sa dajú aj takto interpretovať, lenže podľa mňa to Milan trochu otočil, takto sa teda niečo nedokazuje. Klaus je, myslím si, o mnoho zložitejšia persona, ja to teda netvrdím. V každom prípade to hlasovanie o tom ropovode, gruzínske stanovisko a vlažnejšie stanovisko k NATO, evidentne ako iní a tak ďalej. To už by sme sa obracali. Proste je ich nie málo, hej, ako týchto indicí, ale mne stále nejak nevyčnievajú z nejakého celkového obrazu Klausa. A aby som to zasadil predsa len do širšieho lámsa, tak zase Klaus je, povedzme, proruský v českom kontexte, ktorý je výrazne v európskom kontexte protiruský, lebo keď zoberieme potom napríklad Angelu Merkelovú, tak prídeme na to, že Klaus nie je proruskejší ako, no, povedzme, Angela Merkelová, aby sme nehovorili o Schröderovi. No, Schröder je iná kauza, ale Merkelová nehovorili... rozhodne má oveľa rezervovanejší vzťah Rusku, ako má Klaus, to zase prepáč. Merkelová vedela povedať Putinovi proste veľmi kritické slová, čo Klaus nikdy neurobil. No, to proste nemáš pravdu. Zase Merkelová je nejaký hráč, Klaus je menší hráč a Merkelová napríklad teraz temer zablokovala peniaze na Nabucco. Hej. Bola jediná. Bola jediná. Iný plynovod než ten jediný. To teraz bola veľká kauza, prakticky skoro sa tam rozhádali. Ja vysvetlím, čo je Nabucco, že to není. To je plynovod, je proti ruským záujmom a bola predbežná dohoda po tej plynovej kríze, že Európska únia uvoľní z tých 5 miliard eur, čo zostali z minulého roka, nejaké prostriedky na Nabucco a Merkelová veľmi, teda teraz pre Milana by to už bol dôkaz, no, že veľmi intenzívne na posledných lobovala, aby teda tie peniaze, aby tie peniaze neboli. A teda pomenujú proste Klausa? Takto. Klaus je zložitá, veľmi zložitá figura a to, že jeho predstavy o Európskej únii ako také sa zhodujú do istej miery s tým, čo chcú Rusi, ktorých záujmom naozaj je, aby tá Európa nevystupovala jednotne, pre mňa ešte neznamená, že agent proste, že je agent Moskvy, ale opakujem, že sú tu ešte niektoré indície, ale ja sa ďalej v tejto veci neviem vyjadrovať, ale ja vnímam, teda pokiaľ ide o tú českú krízu dnes, hej, tak nepokladám Klausa za zásadný moment tejto krízy, aj keď je pravda, že mu súčasná situácia dáva do rúk veľmi silnú hru na politickej scéne. To je jasné, ale v žiadnom prípade by som ho teraz nevidel takto, ako... Že on to celé spôsobil. Ako napríklad, že on to celé spôsobil, alebo že ak... U Klausa je ďalšia vec tá, že on rád provokuje. Že on rád provokuje a on keď napríklad vidí, že istú skupinu ľudí, napríklad, povedzme, oni tomu hovoria ako spoločenství pravdy a lásky, hej, to je tá skupina okolo Havla, a keď tá skupina okolo Havla evidentne vníma Klausa ako proste inak orientovaného človeka, tak on ich samozrejme rád provokuje a rád robí aj také veci, ktoré ich ešte viac vytáčajú. Hej. Teraz by som mohol hovoriť o tom blobe a všetky možné, že on sa priviaže reťazami. Hej. A to je naozaj... Toto škádlenie, hej, to už tam beží roky a ja by som netvrdil na rozdiel od Milana, že teraz ten Klaus je iniciátorom, ten Havel mal toho veľa za ušami, to už keby sme len povedali prejav Rudolfine, hej, veď on takisto ako... Vstupoval do politiky? No Klaus, povalenie druhej Klausovej vlády zorganizoval Havel, hej, a zase Klausov sa to nemôže milovať. Dobre, hej. Ale ešte raz sa teda pýtam, že pomenuj Klausa. Ako jednou vetou, alebo čo? Čo je on dnes? Klaus je celkom iste nesmierne výrazný na tento región politik, vysoko inteligentný politik, ktorý má istý názorový diapazon, ktorý je výrazne nie mainstreamový, tým provokuje a rozčuľuje veľmi veľa ľudí, ale ako vnímam ho na politickej scéne ako proste užitočnú figuru už len preto, Že má iný názor, a má tú odvahu, ten názor, a teraz nehovorím, že či sa s ním stotožňujem, ale či s ním nestotožňujem, niekedy áno, niekedy v tom Gruzínsku napríklad absolútne nie, hej, a tak ďalej, ale proste týmto svojim vymedzením sa
pôsobí v tej šedi, proste celkom iste osviežujúco, aj keď netvrdím, že v istých situáciách nemôže Česku škodiť. A ja som to aj povedal, a konkrétne aj napísal, už neviem, teraz naposledy, že napríklad tým, že ako dal do hry tú Lisabonskú zmluvu, teraz, keď proti Topolánkovi, on rozohral Lisabonskú zmluvu proti Topolánkovi len preto, aby ho povalil na kongrese ODS. To sa nepovedal. A podľa môjho názoru je to už bolo svinstvo. Dobre, dobre. A ľudský, hej, ešte, ano. Keby som mohol... A teraz ešte položím k tomu otázku a potom poprosím o pohľad z juhu na Václava Klausa. Keď hovoríte, že má podiel na tom terajšom páde Topolánka, teda vlády, ktorá si dala do vienka nejaké reformy a je predsednícka krajina Európskej únie, dnes Česká republika, ak v tom má nejaké prsty Klaus, skúste mi jednou vetou iba povedať, aby potom Laci mohol na to reagovať, že a čo z toho má, keď padne teraz Topolánek, keď padol teraz Topolánek? Prečo, to, prečo Milan, to robí? Milan už svoj názor povedal, že Milan si myslí, že chce viac moci pre seba. Viac moci? V ODS je skôr taký názor, čo teda, že jednoducho takto treba vedieť, že Klaus Topolánka nenávidí od chvíle, čo sa proti jeho favoritovi, keď Klaus odstupoval z funkcie, tak jeho favoritom bol Langer. Teraz nie Langer, tužím Tlustý, alebo už ani Tlustý. Hej. A Topolánek to hlasovanie vyhral a vtedy teda poslal Klaus tú slavnú SMS-ku, ktorú zachytili médiá, že falešný a prázdny Topolánek. A odtedy ho Klaus teda nenávidí. A toto má Klaus, myslím si, naozaj veľmi silne v sebe. A poviem ti na to parádny dôkaz. Topolánek z neho urobil dvakrát prezidenta. Nikto iný to nebol ako Topolánek, ktorý doslova zorganizoval najmä po druhýkrát a tie spôsoby, aký by sa to udialo, teda boli teda maximálne, neviem, ale tak z diaľky určite nečisté. Zorganizoval dvakrát jeho zvolenie. Netvrdím, že za Švejnárom boli čistejšie metódy. To mi ani nenapadlo, ale je to fakt. A takémuto človeku, ktorý ho dvakrát dostal za prezidenta, toto mu urobiť, teda že okamžite po 6 mesiacoch sa otočiť a hrať na jeho odvolanie, teda na jeho pád ako predsedu ODS, čo sa nepodarilo, a potom hrať na jeho pád ako predsedu vlády, čo sa teraz podarilo, tak to jednoducho je známkou proste takého, proste takej bezcharakternosti a nechcem použiť silnejší termín, no, aj keď teda, by sa hodil. Dobre, hej. Čiže ty za tým vidíš osobný dôvod? Teda... Je tam určite. Osobný dôvod? Je tam určite. Klaus, jednoducho, sú ľudia, ktorí... sú markantní, povedzme, duševne, a to už vieš, že takí bývajú niekedy v iných vlastnostiach postihnutí inak. Hej? No. To je ináč, to teraz nie, to je taká psychológia. To je taká naša malá sebakritika. Milan, je to tak, že osobný dôvod to je? Ja myslím, že určite áno, ale Klaus je nesmierne... Áno, osobne on vie nenávidieť, on je pomstichtivý, mimoriadne, ale lenže ja si myslím, že Peter, na rozdiel proste od teba, ja sa nechcem zaobrať proste Klausovými motivmi, akoby teraz, že by som skúmal jeho dušu, lebo to podľa mňa dosť dobre nejde, do takej duše nevstúpiš, proste to, tomu akoby my normálni ľudia celkom nemôžeme porozumieť proste, čo sa deje v jeho hlave. Lebo ja si myslím, že on nie je v poriadku, akoby už aj tým proste ako funguje proste 20 rokov v tej politike. Ja vnímam to, čo robí. A Peter, v tom s tebou nesúhlasím. Ja si nemyslím, že je užitočný. Ja si myslím, že dnes je proste pre Českú republiku Klaus skutočným nešťastím. A pre Európsku úniu dnes špeciálne. Ako myslím si to, že Klaus, o Klausovi, a môže to dopadnúť zle celé, Klaus bude proste fungovať ako, ja neviem, ako proste v českých dejinách fungoval Beneš. Proste akoby tragická figura, ktorá proste spôsobila... Dobre, tak pomenuj, čo zle urobil konkrétne teraz. Lebo to, že nahovoril Tlustého a Švipela, aby hlasovali proti vláde, no tak to je zase indícia. No zrejme to tak bolo. No ale... tak vieš čo. No, tak ako no tak už potom, pozri sa, ty sa pokúšaš cítiť do jeho duše, ja sledujem proste ale iba nie, to, čo sa deje. A to, že Švipela a Tlustý proste hlasovali proti Topolánkovi, nemôže byť iná karta než Klaus, lebo to sú jeho ľudia, sú to jeho najbližší ľudia. Ale keď hovoríš, že to je nešťastie pre Česko, že v čom je to nešťastie? No, Česko je predsednická krajina Európskej únie. V najvirulentnejšom období proste za posledných niekoľko dekád Európskej únie.
za niekoľko dní bude summit G20 v Londýne, summit s Obamom. Akoby to sú veci, ktoré ani pri najlepší, ani keby česká vláda bola v tejto chvíli mala mandát, neviem aký silný, to by bol veľký problém pre ňu to zvládnuť. Ale nie len o českú vládu, ide o Európsku úniu, ktorá v tejto chvíli fakticky má ako razantne oslabené vedenie, a to bez hľadu na to, že česká vláda už aj tak nebola nejaká výrazne silná teda v tom vedení Európskej únie. V čase, kedy sa doslova proste rozhoduje o budúcnosti Európskej únie, na to som presvedčený, že proste tento rok je pre Európsku úniu kľúčový do budúcnosti, máme proste české predsedníctvo proste, ktoré je fatálne oslabené a neschopné vlastne akcie. Čo je, o čom ja si myslím, že je Klausova, že toto presne Klaus chce? Ale prečo nehovoríš, že Paroubek? Prečo nehovoríš, že vieš, veď pán Paroubek, veď Paroubek, keby nedal 70 hlasov, tak Klaus sa nemôže nič? Samozrejme, u Paroubka tie motívy Paroubka sú iné. Tiež nešťastné. Tiež samozrejme idiotské a Paroubek není vôbec lepší, ale samozrejme. Ale ty kladeš do popredia Klausa, hovoríš, pretože, že Klaus. Pretože v tomto prípade proste Paroubek bojuje iba na českej politickej scéne svoj vlastný boj s Topolánkom a to je trochu iná káva, pretože to nepresahuje, nepresahovalo by to hranice. Iná to, že Paroubek urobil teraz toto, ten pád vlády, že ho dosiahol, myslím si, v českej sociálnej demokracii sú z toho sami nešťastní. A sú proste, čo teraz? Paroubek, ako to povedať proste slušne, nepochopil, že keď urobíš A, musíš vedieť, čo urobíš ako B. A bol tak vybudený a tak nažhavený proste Topolánkovi sa pomstiť a povaliť ho. Mal taký pocit proste eufórie z toho, že to môže urobiť, že vôbec nepremýšľal o tom, čo ďalej. Dobre. A to je samozrejme trapné, ale u Paroubka, a Paroubek ako nie je vôbec moja šálka kávy, ale Paroubek v tomto prípade neohrozoval Európsku úniu, prípadne, ako keby to... Ale veď to je najväčší priateľ Lisabonskej zmluvy. No veď práve, samozrejme. A ohrozil. A čo urobil? Ja viem. A ty to pripisuješ Klausovi, ktorý dal 2 hlasy, povedzme. Áno, pretože ja si dokonca nie som ani taký istý, že Paroubek proste vôbec vedel, že to teda prejde, to hlasovanie. Oni do poslednej chvíle nevedeli proste, ak budú hlasovať títo 4. Dobre, ale ja to teda ešte raz zopakujem, a Laci, už máš teraz slovo naozaj, že ty teda vidíš Klausa ako nešťastnú postavu terajšej českej politiky preto, lebo ohrozuje z tvojho hľadiska správnu ideu európskeho zjednotenia. Dobre som to zjednotil? Európskej, povedzme, integrácie, áno, povedzme to takto, ale ohrozuje tým aj celý tento priestor, dobre, to je môj názor. To je jeden názor, že teda európske zjednotenie je dobrá vec. Iný, ale rovnako legitímny názor je, že nie, že to nie je dobrá vec, nech je to tak ako dnes, teda nech sa nerozpadne, ale nech je to tak ako dnes, ktorý má, povedzme, Klaus. Že prečo Klaus mu tam, ten názor, prečo pozor, mu tam primisujeme rovno ešte ten diabolský? Že? Klaus nemá názor, že Európa nech je taká, aká je. Klaus on to tvrdí, toto tvrdí. Nie, Klaus tvrdí proste, ani tento stav Európy, vrátane proste Bruselu, nie je taký, aký by si on želal. On v podstate pre neho ideál Európy je colná únia a týmto končí. Trh. No ale však nemôžeme taký názor, čo je na tom zlé? No tak môžeme dovať o tom, že tak... Prečo rovno povieme, že to je nešťastné? No pretože môj názor, hovorím svoj názor, nie som v tomto sám teda, ale povedzme, že je to môj názor v tejto chvíli, že ak Európa má iba dve možnosti, proste minimálne v tejto fáze určite je to tak, proste buď sa zjednotí, alebo sa rozpadne. Prečo? Števo, tak akože buď vnímaš proste svet v tom, ako sa vyvíja, alebo prepáč, nevidíš za roh proste. Tá Európska únia nemá dnes inú možnosť. Ak táto situácia, v ktorej dneska jestvuje, je neudržiteľná, proste preto, lebo aj kríza, všetky tlaky svetové proste vytvárajú situáciu, v ktorej Európa nemôže fungovať v tejto podobe. Môže sa rozpadnúť, alebo sa musí viac integrovať. To nie je pravda. Dnes sa o tom bežne debatuje. Ale bežne sa debatuje aj o tom opačnom, čiže to je v poriadku, to nie je dôkaz jedného či druhého. Akurát, že to, čo hovorím ja v tejto chvíli, proste tvrdí dokonca aj Gideon Rachman, ktorý je teda veľmi euroskeptický komentátor Financial Times, ktorý proste napísal nedávno krásny článok o tom, že proste preboha, on naozaj tú Európu nemiluje, ani tú Európsku úniu, ale preboha dneska miluje veľkého brata, preboha dajte sa dohromady, pretože inak sa to všetko proste pôjde do keľu. Všetko sa to proste rozpadne. A to sú nie také katastrofické scenáre? Ešte som ten článok čítal, ale to nebol až tak. On proste hovoril o Lisabonskej zmluve. On hovoril Posledná veta bola výkrik, milujem veľkého brata, proste pretože
Hej, pretože... že vždy bol, on vždy bol proti nejakej Lisabonskej zmluve, áno, a takým veciam, ale teraz ale radšej teraz niekto hovorí ide. Proste, že tá Európa potrebuje integráciu, potrebuje vlastného proste prezidenta, potrebuje vlastné ministerstvo zahraničných vecí, potrebuje jednotný hlas smerom na vonok. To mi tak vypadá, proste to sa tam teraz dostane slovo. To mi tak vypadá, že to je taká tá idea, že existuje v histórii len jediná skoro až predurčená možnosť. Nie, nie, nie. A tu keď nebudeme nasledovať, tak bude katastrofa. Nie, existuje iná možnosť, že sa Európa rozpadne, akože katastrofa. To, buď to jedno, nie je katastrofa, to je proste vec, na ktorú potom pustíš, že existuje aj tretia možnosť, že by napríklad Európa sa zakonzervovala v podmienkach zmluvy z Nice. Prečo si myslíš, že to čo hovorí tých niekoľko lídrov ako Sarkozy, Merkelová, neviem ktorý, že ten Lisabon je nevyhnutný, že to je nešťastie. A netvrdím, že to až musí byť nepravda, ale prečo to musí byť nešťastie? Toto, to otázka, že čo považujete za nešťastie. Pre mňa to nešťastie je, pretože si myslím, že keď Európa, a to je v tejto kríze, ale to už aj predtým existoval tento problém, Európa proste je vo vzduchoprázdne, proste v svetovom politickom vzduchoprázdne. Nikto proste, tá Európa nemá telefón, to je proste tá známa vec. V situácii, kedy sa, tak ako to sú banálne veci v tejto chvíli, proste keď sa Čína, Amerika proste predstavuje na novo proste politické siločiary na planéte a Európa sa stále tvári, že sa jej to v tejto chvíli netýka, svetový vývoj nemôže proste, nezostane stáť, pôjde ďalej. A v tom vývoji Európa, ktorá zostáva ako keby stáť, ako ty vravíš, zmluva z Nice, bude de facto znamenať, že proste neudržíte tlaky, ktoré ten svet bude vyvíjať. Proste ono sa bude uniesť ťarchou akoby udalostí, sa proste bude rozpadať, lebo nebude mať inštitúciu proste, ktorá ju bude držať pokope. To je, ale to je otázka. Ty hovoríš, že jediné východisko je federálna Európa. Ja nehovorím, že federálna Európa. Pozri sa. Ako, to je naozaj evidentné problémy, proste, ktoré dneska Európa má, proste sú. My sme v eurozóne. To sú tie klasické dneska proste, sa v tej kríze sa ukazujú všetky problémy Európskej únie. To, že máme eurozónu, ale v tej eurozóne proste sú rôzne krajiny s rôznymi ekonomickými programami a ukazuje sa, že to bude obrovský problém, ako to riešiť. My teraz nachádzame v stave, kedy sa niekoľko mesiacov bude trvať možno a proste buď sa teda rozhodne, že Taliansko, Írsko alebo Grécko bude trvať nejakým spôsobom sanovať, ale nikto nevie ako. Pretože nikto na to nemá peniaze, nechce ich dať, lebo v eurozóne by sme mali mať všetci rovnosť. Ale ako sa chceš zjednocovať do federácie, keď ich nikto nechce dať tie peniaze? Však vidíš, že práve tá Merkelová ich... Peter, buď by sa, ako vedia, počúvajte, viete, samozrejme, pokojne hovoríme o tom, že Európa sa proste bude fajn, keď sa rozpadne, nič sa nedeje. Ale nemusí sa rozpadnúť, ale môže existovať. Tak to si myslím, že naprosta ilúzia. Len treba brať realitu, že jednoducho Merkelová... Realitou je, podľa môjho názoru, Merkelová nie je schopná... Európa sa rozpadne, ak sa nebude viac integrovať. Jako to tak tvrdím, to je jedno tvrdenie, iné samozrejme, tvrdenie, a preto si myslím, že Klaus, ktorý na tom pracuje, on de facto názor, pracuje... Však môže mať iný názor, nie? No, v tomto. Preboha, no tak on ho aj má, ja mu v ňom nezabránim. Iba tvrdím, že Klaus dnes pracuje na rozpade Európskej únie. Vy tvrdíte, alebo vy máte pocit, že nie, ja tvrdím, že áno. Že, tak jedno, ja mám pocit, že on pracuje na zabrzdení toho, aby sa viac zjednotil. To je podľa mňa hlboký omyl, ale uvidíme proste za rok, za dva, to možno budeme vidieť veľmi rýchlo. Láci, krátka poznámka k tejto diskusii, ale potom sa vráťme k tomu Klausovi. Najprv k tomuto, čo hovoríme, ty si tiež myslíš, že jednou vetou... Tieto veci súvisia. Mohol by som to začať s Klausom? No, ukončím s Európskou úniou, lebo takto je to podľa mňa logickejšie. Skrátka, Klaus podľa mňa... Krátka charakteristika. Nebudem psychologizovať, lebo v tom sa nevyznám. Ale vychádzam z toho, že každý človek v spoločnosti sa správa podľa toho, aký obraz o spoločnosti má, čo chápe. Čiže od Etiopčana nemôžeme očakávať to, že sa správa na základe pravidiel liberálnej demokracie napríklad. Klaus je východoeurópsky utilitarista. To už na ňom bolo vidieť v 90. rokoch. Dlho šíril o sebe, že je ekonomický utilitarista. Potom vyšlo na javo, keď boli odštartované reformy a koniec koncom on ich brzdil v niektorých oblastiach, že je politický utilitarista. Tým povieme po slovensky, tým myslíš? Čiže kalkulatívne uvažuje o moci. Čo je výhodnejšie za to je? Čo je výhodnejšie, to je dobré. Finálnou hodnotou je môj záujem. Finálnou morálnou hodnotou je môj záujem. Predpokladaný záujem. Samozrejme, občas sa človek mýli, ale za to nepociťuje žiadnu zodpovednosť. V tom sa líši od Václava Havla. Pravdepodobne tu príde na scénu tá psychologická perspektíva, že Havel bol mysliteľ ľudskoprávny. A je.
V podstate Havel vychádza z toho, že existujú určité univerzálne ľudské hodnoty, ktoré platia pre všetkých ľudí, vrátanie ľudskej dôstojnosti, čiže tej novšej generácie ľudskoprávnej idei. A práve preto sme zodpovední za iných ľudí, nie len v rámci štátu, ale aj mimo štátu a tak ďalej a tak ďalej. Veď naše osudy sú previazané, vzájomne ovplyvňujeme životy tých druhých. Takže... Môžem ti to na chvíľku nabúrať? Že, keď hovoríš, že Klaus je proste utilitarista, teda po slovensky, čo je to vlastne po slovensky utilitarista? Není slovenská vec, to je jeden filozofický prúd. Dobre, teda človek, ktorý robí veci iba preto, že sú pre neho výhodné, alebo nejak tak? Lebo ich pokladá za výhodné. Položím ti proti otázku, že kto robil viac pre ekonomickú reformu v Československu než Klaus? Hovorím, že on je predovšetkým politický utilitarista, podľa mňa. Skrátka, on vnímal ekonomickú reformu ako dôležitý skok k tej novej spoločnosti, na základe čo sa dostane von z komunizmu a on sa dostane k moci. A to je pozitívne. Je to pozitívne, od politika sa nedá očakávať to, že sa nechce dostať k moci, lebo potom sa nestane politikom, pochopiteľne. Problém sa stane vtedy, keď... Že on by bol proti reformám, keby sa tým dostal k moci? Nie. Myslím si, že by nebol, kvôli tomu, lebo do určitej miery bol aj ekonomický utilitarista. Kvôli tomu. Ale jedine kvôli tomu. Dohodíme sa na tom, keby som mohol. Povedz, no? Že je skrátka Klaus od začiatku, odkedy existuje v politike, názorovo nesmierne konzistentný. Nie politicky, aby nedošlo k omilu. Politicky je skutočne utilitarista a podrazák, ale názorovo je vzácne konzistentný ako nikto iný. Stále je taký istý. Povedať, že... To nie je pravda. Dokonči. Keď smiem. Z tohto hľadiska, podľa mňa, on nevie a ani nechce vnímať Európu alebo svet, nezabudnime na ekologické stanoviska jeho, napriek všetkým očividným javom, že čo sa deje s svetovou ekológiou, že jednoducho nevníma veci univerzálne a vychádza z toho, čo pozná. Z idei národného štátu, ktorú pozná, má tam politické väzby pevné, na vyššej úrovni nemá žiadne, tie úrovne nie sú v jeho záujme, dokonca v tomto môže byť iný ako Havel. Takže sa mu to nepáči. No a predpokladá náš priestor tak, že bude to fungovať podobne, a tu s tebou súhlasím, ako v prvej polovici 20. storočia alebo v 19. storočí, kde jednotlivé malé štáty Európy budú balansovať medzi Západom a medzi Ruskom a takto si budú robiť svoju politiku. Toľko o Klausovi, si myslím. A teraz o Únii. Únii, ale ešte predtým ti to, zase aby sme neboli takí, že aby tu Klaus nevyšiel ako nejaký ďábel po česky. Není to ďábel. Keď hovorí, že napríklad v jeho ekologických stanoviskách, ktoré sú proti všetkým všeobecne známym javom, poviem za seba, že mne sa zdá jeho názor na ekologické problémy nielen provokatívny, čo on má rád, a to je asi do veľkej miery jeho motivácia, ale v mnohom aj taký, že zaujímavý, a nie sú to blbosti. Zaujímavý je, ale on je totálny amatér v tejto otázke. Tak ako my všetci teda. No. A samozrejme, ale ja ani takéto vyhlásenia svetu nedávam. Každý sa na ňom smeje. Neviem, či každý. Nie, myslím si, že veľmi veľa ľudí. Skrátka, je to politik, ktorý v ekológii vôbec sa nevyzná, napriek tomu obrovským hlasom... Rovnako ako všetci ostatní politici. Nie celkom. Ostatní sa v tom vyznajú? Nie celkom. Politik môže mať za sebou skupinu odborníkov na názory, ktoré on buduje. Svoje názory. On má? Nemá. Momentálne sa vyjadruje. Dobre. No a čo sa týka Európy... Ešte, keď sa dobre pamätám, v 60. rokoch vyšla tá známa ekonomická štúdia z Rímskeho klubu, predpokladám, že diváci poznajú, čo to je. Je to klub špičkových odborníkov sveta, v Ríme to založili, laureáti Nobelovej ceny a rôzni špičkoví odborníci sú tam, podľa mňa nie. Nepomýlili? Ešte, tak to sami priznali. Ešte, no tak. Už ten čas prešiel, čo ako robili tie predikcie. A nejak to im to nevyšlo celkom. Myslím na úplne inú vec.
ešte v 60. rokoch vydali jednu štúdiu, ktorá štúdia tvrdila to, že optimálna veľkosť technologického rozvoja predpokladá už vyše 200 miliónový trh. Čiže k tomu, aby technológia, a to je len čisto ekonomická štúdia, mohla sa rozvíjať dostatočným tempom, je potrebný väčší trh ako trh aj najväčších západoeurópskych krajín. Táto štúdia do veľkej miery dopomohla k tomu, aby z Európy sa stal spoločný trh. Bolo to jasné už po prvej svetovej vojne, mimochodom, že tieto štáty sú malé štáty, tieto štáty nedokážu zabezpečiť technologický rozvoj, ekonomický rozvoj, bezpečnosť svojich občanov, sú vystavení tlaku, vojenskému tlaku silnejším. Kultúrou sú od seba izolovaní, lebo prekvitá nacionalizmus a nebudem pokračovať ďalej. Skrátka, to takto Európou nepôjde. Presne, čo pôjde, len Európa bude zaostávať. Čiže nebude to katastrofa, len zaostávanie. Postupné zaostávanie. No a vtedy prišli na to, na základe ideí viacerých mysliteľov, Kudenhove alergii a tak ďalej, že je tu ešte jedna možnosť, Európska federácia konzervatívec Winston Churchill a tak ďalej. Európska federácia, k tomu treba smerovať. Samozrejme, k tomu sa nedá dopracovať s tým hodnotovým systémom, s tým hodnotovým svetom, ktorý hodnotový svet poznáme, v ktorom sme boli socializovaní, hlavne tu v strednej Európe. Rozdiel má byť minimálne taký veľký, ako bol medzi stavovskou spoločnosťou a týmito národnými štátmi. Bola to veľká zmena, aj hodnotová zmena, pochopiteľne. Bez toho ani teraz nepôjde. Tvrdia veľmi často to, že takáto identita, že európska neexistuje. Empiricky je to dokázané, že existuje a rastie. Skrátka, môže každý to si pozrieť na internete, že... Ktorý sám o sebe neexistuje. Že no sám o sebe nič neexistuje, všetko je vo vzťahu k volačomu. Po Einsteinovi to vieme. Rok čo rok skúmajú to, že dávajú v podstate 4 otázky respondentom. Cítite sa byť, pokladáte seba predovšetkým výlučne za Nemca, Francúza a tak ďalej. Pokladáte seba len prednostne za Nemca, sa Francúza a tak ďalej a druhotne, za Európana. Pokladáte seba prednostne za Európana a druhotne za Nemca, Dána, Francúza. Alebo pokladáte seba len výlučne za Nemca, Francúza. Európa. Alebo posledné dve kategórie. Keď som prvýkrát sa na to pozrel, ešte predtým, čo by som to bol otvoril, dokonca knihu som otváral, som predpokladal, pred tým, čo by som bol listoval, že posledné dve kategórie budú marginalizované, minimálne, a neboli. A neboli, boli to vysoké percentá, to bolo ešte pred tým, čo my sme sa tam dostali, boli to vysoké percentá, boli to sami mladí ľudia. Je to samozrejme nová forma identity. Nie je taká forma identity, to štúdia jasne ukázala, ktorá by bola proti súčasným identitám. Nevidia v tom rozpor. Necítia v tom rozpor, že som dobre. Nemec, ale som zodpovedný aj za Francúzsko, aj za Portugánsko. Ale skús to teraz posunúť k tomu Klausovi, teda k tomu, čo sa deje v Čechách. On to nechápe. K tomu, čo sa deje v Čechách, že čo nechápe? Túto dimenziu hodnotovú, celoeurópsku, nechápe. Čo to je celoeurópska hodnotová dimenzia? Že som zodpovedný aj za Španielov. Merkelová to chápe? Myslím si, že oveľa viac ako Klaus. Myslím si, že oveľa viac. A Španieli chcú, aby Merkelová bola za nich zodpovedná? Áno, myslím si, že Španieli chcú. Veľká časť Španielov by chcela ďalšiu integráciu, myslím si. Áno, ale že či vedia, čo sa pod tým myslí? No pod tým sa myslí bezpečnosť, pod tým sa myslí jednotný finančný systém. Bezpečnosť je na to, nie? To je spoločná bezpečnosť. No ale veľa Európanov si želá pomaličky už aj nejakú jednotnú európsku zahraničnú politiku, dokonca aj... Ja len preto dávam tieto otázky, že keď vy dvaja toto hovoríte, že či to není iba vaše želanie, ktoré ale není realitou, že veľa Európanov chce spoločnú, neviem napadla čo. Napadla ma k tomu jedna vec. Je to realita, alebo je to iba želanie? Kvôli tomu som nezačal teoretizovať, aj to by som mohol začať, odvolávať sa na rôznych teoretikov tejto idei súčasných. Kvôli tomu som to začínal s empirickými údajmi. Tých údajov je hrozne veľa a aj výskumov, ale napadla ma k tomu jedna vec a týka sa trochu Česka, ale aj Slovenska a
prečo sa, keby sme teraz riešili rozdelenie Československa, hej, pred teda tej našej federácie, hej, tak tu je spoločný jazykový priestor. Naozaj, toto je jednotný jazykový priestor, aký azda v Európe ešte jeden nie je, pretože dva tak podobné jazyky, zrejme, spoločný jazykový priestor. Nevznikla tu, aj keď bol pokus od Klausa bol pokus, nie od iného, od Klausa, o federálnu stranu. Prišiel neskoro, ináč boli slovenské politické strany, české politické strany. Slovenské médiá, noviny, české noviny. Slovenské rádia, české rádia a napokon aj tá televízia česká a tak ďalej. Hej. Proste kde je tu... Tu nie je ani v Československu v jednotnom jazykovom priestore, ako je málo ktorý iný, teda v Európe zemi žiadny, nebol jeden politický priestor. Tu nevznikla, kým sa nerozpadol štát, možno neskôr áno, politická strana, ktorá by išla naprieč Českom aj Slovenskom. Aj toto bol jeden zo základných dôvodov, prečo sa to muselo rozdeliť. A tým reaguješ na čo? A ako môže nejaká tá federalizácia postupovať nejak prirodzeným spôsobom, keď tu sa hovorí skutočne 27 či aj viacerými jazykmi a ten jednotný politický priestor nie je ani vlastne možné vytvoriť. Veď z toho sa tá Československá federácia rozpadla, že proste svoje problémy mala česká politická scéna, o svojich témach písala Mladá fronta, témach písala... No, Československá rozpadla proste, lebo to bola federácia dvoch štátov, ktoré sa necítili proste v tom priestore rovnomerne a komfortne, proste napríklad všetkým Slováci. To je ale federácia 20 štátov, je niečo úplne iné ako federácia dvoch štátov, okrem iného. To bola politická agenda. No samozrejme, tak ako hlavne, keď to nie je rovnomerná federácia, proste, keď nemáš pocit, že máš proste svoje zastúpenie. No, ale myslíš, že 5 miliónov Slováci, alebo 10 miliónov Maďari, alebo Česi sa budú cítiť komfortne vo federácii, kde bude rozhodovať väčšina, čiže tam budú oni ešte menšina, ešte väčšia menšina než Slováci v Československu. Tak sa spýtaj proste Čechov alebo Slovákov. Tak či si aj Slovák alebo Čechov, aj ja. Za prvé prieskumy verejnej mienky proste hovoria o tom, že Slováci a fakticky aj Česi sú za Európsku úniu vo veľkej väčšine. Akoby aj Česi, ktorí teda za majú... Za Európsku úniu je zlé slovo. Za jednotnú Európsku úniu? Áno, za integrovanú Európsku úniu, za Lisabonskú zmluvu, integrovanú Európsku úniu. Ale rozumieme, áno. Čo sa rozumieme si myslí? To. Oni si myslia presne to, čo hovorím, ako integrovanú Európsku úniu. Áno, integrovanú Európsku. Má jedného prezidenta, jednu vládu a tak, hej? Myslím, že to je... Tieto detaily podľa mňa nerozlišujú, ale toto vôbec keď sú za Lisabonskú zmluvu napríklad, tak áno, ale toto... Čítali ste, že Lisabonskú zmluvu? Števo. Myslím si, že pre... To sú také symboly, heslá, ktoré ale nie sú obsahové. No veď práve, keď sa povie Európska únia, pre väčšinu ľudí to znamená proste... Čo? Nejaké teleso, ktoré ich aj zaštiťuje, aj reprezentuje a v ktorom sú oni nejakou súčasťou. O miere tej integrácie, ako ty hovoríš, ako väčšina ľudí naprosto samozrejme neuvažuje. Veď ani to nie je ich... No nie je to podľa mňa ani ich problém. To je problém toho prieskumu, že lebo potom nevedia, na čo odpovedajú. Ale ešte, ja si myslím, že keby sa Slovákov spýtali, že či chcú mať európskeho prezidenta alebo nie, tak ti na to nebudú vedieť odpovedať, lebo tam nebudú uvažovať. Príde im to jedno. A keď bude fajn, nech je. Akože oni s tým tento problém, ktorý máš, ty nemajú vôbec. Lebo cítia Európsku úniu spravidla ako svoj vlastný priestor. No proste, to je podľa mňa troška tak, želanie. Tak to hovoria to všetky. To nie, to hovoria prieskumy verejnej mienky. Neviem, či to hovoria prieskumy verejnej mienky, ale tá otázka sa dá postaviť aj ináč, že nie prezidenta, ale že chcete, aby o vašich daniach rozhodoval Brusel alebo Bratislava? Čo si myslíš, že čo by väčšina povedala? Ne, to netuším, čo by väčšina povedala. Podľa mňa by proste úplne pokaňu. Slováci kľudne podľa nich to rozhoduje Brusel. Maďarsku položili túto otázku. No. No a viac Maďarov po skúsenostiach doma verí tomu Bruselu. To sa ani nikto nečuduje v tejto chvíli. Aby sme boli korektní, že odpovedali, že chcú, aby o daniach rozhodoval Brusel. Takto? Nemali by výhradu, skrátka. Nie, chcú, aby o daniach rozhodoval Brusel. Nebola otázka takto odpovedá. No, čiže takto položená, ale z toho nevyplýva ani to, že nechcú. Ale nebola otázka ako príklad, že chcú. Takto položená. Otázka súčasnosti ani tak nie je položená, či ľudia priamo chcú Európsku federáciu. Ľudia môžu chcieť užšiu integráciu, alebo nemôžu. Alebo nemusia chcieť užšiu integráciu. Lisabonská zmluva neznamená ešte federáciu. Je to mix federatívnych a konfederatívnych prvkov.
Je to užšia integrácia ako doterajšia. Tvoja otázka nie je položená presne, totiž vo federácii o určitých častiach daní sa rozhoduje na federálnej úrovni a na iných častiach, o iných častiach na úrovni členských štátov, ako ďalej na iných častiach na dokonca na úrovni obce. Dobre. Ale vrátil by som sa k príkladu, ktorý žiaľ, myslím si, že nie je príkladom. A to je Československo. Rozpad Československa v období postkomunistickom, v období hodnotového vákua, keď sa obnovil dlho, dlho utláčaný, presnejšie v neskorom komunizme zase oživovaný nacionalizmus, nie je dobrým príkladom. Existujú multinacionálne štáty aj v súčasnosti v Európe a fungujú veľmi, veľmi dobre. Napríklad páči Belgicko, sa, nepáči sa. Napríklad Belgicko. Belgicko nefunguje dobre, ale fungujú, sú štáty, ktoré fungujú dobre v Európe. Páči sa, nepáči sa, to už dávno Švajčiarsko hlásajú. Ľudia, páči sa, Švajčiarsko existuje. Dokonca existuje v súčasnosti už decentralizovaná Veľká Británia, kde Škótsko dostali. To je posledný príklad. Autonómiu špecifickú. Vidíme, čo sa odohralo vo Fínsku. Skrátka, nebudem to sklomať ďalej. Príklad Kanada a tak ďalej. Existujú štáty, ktoré na základe kultúrnej rozmanitosti fungujú dobre. Dá sa to urobiť, niektorí to nevedia urobiť, alebo nechcú. To je už iná káva. Dobre, ešte sa musíme dostať troška aj k tomu Ďurčaňovi, lebo ináč to je také zaujímavé, že hovoríme o Klausovi, no, pritom hovoríme o Európskej únii, to je zaujímavé. Ale asi sa to teda toho priamo týka. Z toho vyplýva. Dobre, dobre. Ešte to najväčší moment celého toho. Použijem takú zase takú troška provokáciu, ale nie úplne. Fakt ma zaujíma, že čo vy teda poviete. Ty si Laslo povedal, že existuje taký prieskum, kde sa pýtali, že čo, rozmyslel som totiž o tom, že čo by som ja odpovedal, že čo si ty si v prvom rade občan Slovenska a bodka, alebo občan Slovenska a v druhom rade Európan, alebo Európan a v druhom rade občan Slovenska, alebo iba Európan. Ja by som odpovedal, že som občan Slovenska a v druhom rade Európan. To by som povedal. Tak dúfam, že nie som staromodný, alebo neviem. Skúste povedať vy, čo by ste odpovedali. No u mňa je to zložitejšie, totiž ja som dokonca ešte aj Maďar. Máš 4 možnosti, no? Dokonca ešte aj Maďar. No však. Na takéto podskupiny sa nepýtali. Boli len 4 otázky skutočne. Ja by som odpovedal tak, že chcel by som sa stať predovšetkým Európanom. Čo sa cítiš? Nemôžem sa cítiť prednostne Európanom, lebo zatiaľ Európska únia nie je na tej úrovni, s ktorou by som mohol súhlasiť, ale chcel by som, aby som mohol takto odpovedať. A tí, čo tak odpovedali, že tiež stále ešte Európa... Oni žijú na západe. Oni to pociťujú oveľa užšie ako my tu v tomto, a práve o tom sme hovorili dnes, v tejto rozbitej strednej Európe. Dobre, čiže tvoje odpovede, že ani jedna z tých 4 odpovedí, ale že chcel by si... Chcel by som, áno. Dobre. Rád by som si vybral tú tretiu. Dobre, Milan, čo by si ty odpovedal? Keby tento prieskum nemal iné možnosti, tak asi by som povedal to isté, čo ty, lebo takto cítim. Tak sa cítim ako Slovák, až v druhom rade ako Európan, pretože pre mňa je Európa širší celok, v ktorom som prednostne som Slovák. Ale keby som dostal otázku, bol by som takto, že ako pre mňa je Európa zárukou toho, aby som mohol byť slobodným Slovákom. No. Akože naprosto kľúčové. To znamená, že keby tá otázka bola postavená tak, že v tomto prípade mi Európa dostala prednosť. Proste preto, lebo to som si úplne vnútorne istý, že bez Európskej únie proste ja prídem o svoju identitu. Respektíve neprídem, ako budem Slovák, ale nebudem slobodný Slovák. Proste ten svet bude v situácii, to je pre mňa naprosto, teda, to je preto, prečo ja by som možno aj váhal, či by som v tom vieskume nedal proste na prvé miesto Európu, pretože tá je pre mňa väčšou zárukou mojej slovenskej identity, ako naopak. Ale tá otázka sa netýka na záruky, ale že čo cítiš? A cítiš teda cítim, to, že skôr... Áno, samozrejme, cítim sa viac ako Slovák, samozrejme. Ja sa necítim v skupinových identitách. Musel byť jeden z tých 4 odpovedať. Neviem, Košičan. Košičan. Tu ho máš. Naozaj, ja v skupinových identitách, ja som dokonca vedomé od malička sa od toho otrhoval. Dobre, ale keby si musel dokonca... opovedať na ten prieskum pod hrozbou trestu smrti, ale, no to čo by si povedal. Ale nie, je tam aj také, že neodpovedal, alebo že nezaradený, alebo je. Určite je. Dobre, môžeš byť nezaradený. Posledná otázka, potom si dáme pesničku. Skúsme teraz chvíľku iba sa sústrediť na národ maďarský. Keď ste toľko popísali Klausa rôznymi spôsobmi, tak to isté skúsme teraz, že kto je to Ďurčaň, Milan?
Tak podľa mňa, kto je on osobne? Zrejme tiež veľmi inteligentný politik, ktorý si myslím, že možno, že v inej krajine by bol možno aj celkom schopný, proste, ale v Maďarsku to jednoducho skoro nie je možné. A to, že lavicovi, a podľa mňa asi tiež len zhoda okolností, tak on je z najbohatších ľudí v Maďarsku, pokiaľ viem, a je to proste mladý... Bohatý, nie najbohatší. Bývalý Sozemák, nie, ten maďarský, proste, ktorý zbohatol, no tak takých máme aj tu na Slovensku, vieme, čo sú za ľudia zhruba. Takže ilúzie o ňom ja nemám, ale myslím si, že... akoby ja nemám ani pocit, že Ďurčan je v tomto nejak podstatný. On nie je tak výrazná osobnosť, proste osobnosť, akoby, ktorý... Že mám pocit, že tak držal tú stranu pokope, lebo nemali nikoho iného, ja neviem. Ako, on vyzeral na prvej chvíli ako taký mladý, razantný reformátor. A keďže nič neurobil, no tak dneska on vlastne môže urobiť ako bezvýznamnej figure. A okrem toho, že proste nedokázal fakticky nič urobiť. No tak ja nemám o ňom pocit, ako keby... Niečo to nie je výrazná osobnosť, proste vôbec. Orbán, áno, Orbán je výrazná osobnosť. Ďurčan ten pocit nemám, ale možno sa mýlim, ja ho tak dobre nepoznám. Do určitej miery súhlasím s tebou, on mal jednu veľkú šancu. V podstate, ako to už tu bolo charakterizované, on keď nahradil Medešiho, tak centrálnym jeho cieľom bolo vyhrať voľby. No a sa správal populisticky, podobne ako aj Fides. Nasľuboval hory doly, takže ináč obidve strany dobre vedeli, že v skutočnosti, čo tam je. Merali ich sľuby a vyšlo... U Fidesa tuším 12-násobok u Ďurčana a 3-násobok celkového štátneho rozpočtu. No a po voľbách mal jednu veľkú šancu. Tá strana je taká, aká je. Je tam reformné krídlo, je tam staré krídlo, skrátka sú je tam teda rôzne bývalá skupiny. Komunistická strana? Bývalá, áno, ale kádarovská, skrátka reformovaná, nie je tá husákovská pozbrežnevská. Čo je niekedy horšie? Čo je niekedy horšie, ale niekedy lepšie. Skrátka... Predstav si 10-krát SDL. Nie celkom, ani toto celkom nesedí. Tam skutočne boli pripravení vzdelaní ľudia, ako aj všelijakí tupí. No a on mal jednu veľkú šancu. Tá šanca vypadala tak, že buchne na stôl, okrem toho, čo povedal Vesody, a povie, že počúvajte sa, buď urobíme radikálnu reformu tých troch veľkých systémov, zdravotníctva, školstva a dôchodkov, lebo to rozožerie štát. Hlavne verejných financií. Tam. Áno, alebo podám demisiu. A keď ja podám demisiu v tejto situácii, tak prídu nové voľby a vy to prehráte. Čiže by mu to schválili, hovoríš? Neschválili, on osobne by to mohol urobiť po tom, čo sa stal premiérom. Skrátka, on osobne na svoje riziko to mohol urobiť. Povedzme, čo urobil Bokroš. On, keď mu to neurobil, Horn tak odišiel. On bol jediným ministrom financií, ktorý sám odišiel. Mohol to urobiť. Mohol povedať, že je pre mňa nejaká politická kariéra nie je až taká dôležitá ako budúcnosť tejto krajiny. A toto neurobil. Čiže? A potom, čo to neurobil, začal robiť kompromis po kompromise pod tlakom rôznych lobistických záujmových skupín a na konci je tá ekonomická situácia. Čiže, keď by si to zjednotil do nejakého výrazu, tak Ďurčan je čo? Slabý. Slaboch? V politike slabý. Ináč veľmi talentovaný, veľmi nadaný, dobrý rečník, ale v rozhodovaní bol slabý. Peter. Cez nenávisť a indukovanie takej celonárodnej psychózy voči Ďurčaňovi sa vlastne vybudoval Orbán po jedných prehratých voľbách. Orbán jedny voľby prehral, síce tesne, a bol na dobrej ceste odísť. A tým, že vlastne dostal možnosť potom Medešim, keď nastúpil ten Ďurčan, tak vlastne cesto na ňom, na súperni s ním Orbán opäť zosilnil a sa nafúkol. Keď neskôr, keď sa objavil ten Ďurčan a stal sa teda premiérom, tak sa objavila nahrávka ešte z roku 88 alebo 87, keď Orbán reční ako úplný zajac na nejakej vysokoškolskom stretnutí nejakých zárodkov Fidesu,
a hovorí, že všetci sú hlupáci, ale na toho si dajte pozor. Na kto? Na Ďučana? To bol Ďučan, predstaviteľ tej komunistickej mládeže. Hej, že tento je nebezpečný, na toho si musíme dať. To bolo v 88 roku. Hej. Ďučan odišiel do podnikania, teraz ako zbohatol, to je predmetom, to je úplne iná otázka, ale zase je tam veľa rôznych pochybností a prichádza na scénu ako minister športu, hej, keď ako, už ako bohatý človek. A jednoducho, on mal obrovskú túžbu, podľa mňa, tak ho čítam ja, naozaj tie reformy urobiť, ale v tej socialistickej strane, naozaj, to som ti hovoril, to si predstav 10-krát zväčšené SDL, hej, narazil na toľko krídiel, toľko záujmov, toľko frakcií a toľko zlodejov, lebo to je ďalšia vec, že tam proste každý druhý regionálny funkcionár MSP je dnes v trestnom stíhaní. Hej. To je maďarská realita. Hej. Tam sú starostovia budapešťanských centrálnych častí, ktorí sú dnes v base. Hej. No a proste narazil na taký konglomerát neuveriteľne rôznorodých záujmov, že ho to položilo, ale oni v ňom uvideli ako jediného súpera, ktorý vlastne s tým Orbánom, tým diablom, lebo oni medzi tým zdiabolizovali Orbána, je schopný teda zápasiť. A tie dve strany sa dostali do takého klinču, do takého proste nepriateľstva, až teda studená vojna je slabé slovo. Napríklad, keď Ďučan príde do parlamentu v Maďarsku, celý Fidesz odíde. Fidesz nesedí v parlamente vôbec, keď príde Ďučan. Zostáva tam ten vedúci frakcie, ktorý ho ako počúva, ale celý klub odchádza preč. Hej. Proste tak zbastardizovali ten politický život, to súperenie týchto dvoch, že jednoducho... A všetkým ide samozrejme o to, aby vytrvali pri tej moci. Aby vytrvali pri tej moci. To znamená, že celú krajinu odhodili, odložili sústredia sa čiste na komunikáciu, to je jediný obsah. Keď počúvaš maďarských politologov, tak tam je trištvrtina debata o komunikácii. Hej, že ten, kto to povedal, či to dobre povedal, alebo či to špatne povedal, ako to zoberú voliči a potom vyťahnú prieskumy a teraz analyzujú každý pohyb, vieš. A potom do toho vbehli... Dobre, a teraz ja sa vrátim k tej otázke, no. A to už odpovedz naozaj jednou vetou, prepáč, že Ďurčaň nie je teda reformátor, lebo žiadne reformy neurobil. Čo teda je? No, ako srdcom, vnútorným založením on je, ale proste zlyhal. On zlyhal a to tu bolo povedané správne, že bol čas, keď to mohol položiť. Čo som začal tou vetou, hej, tým stretnutím, to bola presne tá situácia, keď chcel presvedčiť celú stranu, že sme klamali pred voľbami, klamali sme v kampani, ale teraz tu je štát, ktorý ide do bankrotu. Hej. Ale nepresvedčil tých funkcionárov, jednoducho všetci mali svoje záujmy a to je proste vidieť dodnes. Čiže nie je to reformátor, je to... Tak v tejto chvíli je to, no zdá sa v tejto chvíli, že skrachovaný politik, ale ja si myslím, že hráč. Aj on teraz odstupuje, ide do pozadia s tým, že si udržuje predsedníctvo v socialistickej strane s jasným zámerom pokúsiť sa udržať to predsedníctvo až už na voľby 2014, lebo 2010 sú prehraté, hej, to vidí každý. Proste toto hovoria teda, toto je najčastejší názor taký, ktorý... Hudba z Marsu.
akože je v tej hore, keď sa neohlasí. A keď ja k nemu príde, chytí ho za vlasy. Čože je v tej hore, keď sa neohlasí. A keď ja k nemu príde, chytí ho za vlasy. Hudba z Marsu. Ja vám dám tri otázky teraz. Tebe, Štofo, teda konkrétne. Tu mám takýto mikrofón na to určený. Počúvaj. Ty si stále skoro usmiatý a furt je to také, že veselé a radostné, srandovné. Ako to je, to je taký, že imíč, alebo je, ty si taký, že stále smeješ, alebo vtipy robíš? Tak my rozdávame radosť a svet nemá slzy rád, ešte ťa vysmeje. Takže keď máš srdci žiaľ, tak sa tvár, keby si žiaľ nepoznáva. No to bola naozaj odpoveď hodná hviezdy pop music, ale odkiaľ bereš svoj optimizmus napriek všetkému? A tak optimizmus bereme z tej muziky, zo všetkého, lebo vidíme, že celý deň je samé trápenie a také drsny. Keď ty máš také dni, že celý deň, napríklad dnešný deň si má samé trápenie? A tak vidíš to všade dokola, no, že kde kadiaľ ideš, že ten je aký slabý v tom a ten, čo všetko pokazil na akože politiku a ekonomiku, takže treba to občas trošku tak pozdvihnúť na hladičku. No a teraz tú otázku, čo Števo dal teraz ku koncu týmto trom múdrym mužom, že či sa cítia skôr Slováci, alebo ja už neviem, národnú identitu, alebo Európani, v tvojom prípade je to ako... My sa cítime ako národní buditelia. Národní buditelia dokonca. Výborne. Ale je super, že sme Európania, že sadneme do auta večer a o polnoci sme niekde pri mori a bez toho, aby nás niekto skontroloval na hraniciach, alebo tak je to perfektné. Dobre. Druhá vec, čo som sa chcel opýtať, súvisí s tým, že prvú pesničku, čo ste hrali, bola taká cigánska. Toto bola taká ľudovka, ako keby, kvázi. Teraz, ak sa nemýlim, budete hrať takú disco pieseň. Na úplný záver zahráte taký slaďáčik. A keď si človek pozrie váš MySpace napríklad, tak tam máte obrovské množstvo, že vplyvov a potom, že znejú ako sounds like, tak je zase ďalšie množstvo, obrovský zoznam všetkých vecí. Čo spája to všetko, čo vy hráte? Tak možno aj z toho folklóru čerpáme aj zo všetkého preto, lebo sa nám páči tá spontánnosť toho všetkého. Že tam taká autenticita, niečo také, že čo je také úprimné. Ako by si ty označil hudbu, akú vy hráte? Žáner. Vieš čo, nás strašne žáner baví to, žáner taký, že niekedy sme mali, že terapeutický pop a teraz máme vesmírny hip-hop. Aha. Ale nás strašne teší to, že keď prídeš pozrieť na náš koncert, tak tam vidíš od úplných pankáčov opustených, cez slušných komerčáčikov svetriku, cez takých seniorov decentných, čo sa tak iba decentne vzadu pri pivečku usmievajú, cez tínedžerky, čo skáču. Takže to je perfektné také široké spektrum, že hráme pre všetkých. Výborné. Pre všetkých ľudí dobrej vôle. Tak to je úžasné. Dobre, hovorí. Teraz vy ste uprostred takého turné, že hráte stále, zajtra máte koncert v Prešove, ak sa nemýlim. Prešov, Svidník, na ďaleký východ ideme. Áno, pozdravuj vás, váš manažér, mimochodom, mail poslal. Potom aj niečo vám slúbil, to si môžete potom prečítať, čo? Tučný honorár. To prie úplne toto, nie je teda pravdu povediac, ale iné veci. Ale to turné súvisí s tým albumom Idoly, sa volá Idoly, váš album teraz, hey, aktuálny, čo vyšiel nedávno. Kto je tvoj idol? Môj idol, Ježiš Kristus. Takto mi na podobnú otázku odpovedal napríklad Rytmus. Nikto iný. A ty? Tak možno aj tým názvom Idoly sme chceli tak trošku vyprovokovať, aby sa ľudia nad tým zamysleli, že častokrát tými idolmi sú možno ľudia zo showbiznisu, tak to sú také divné idoly. No, takže ja by som k tomu povedal len toľko, že Hudba z Marsu bola taká tajomná kapela pre mňa, hoci sa poznáme, a asi aj zostane tajomnou. Už sú tu dve dievčatá, ktoré spievali v predchádzajúcej pesničke, budú aj teraz. Čo teraz zaspievate? Ďalšiu veselú pieseň na dobrú noc, disco. Disco. Tu
Вчера вечер сон то фак рискул, вчера вечер сон бол на диску. Танцевала при мне так близко, танцевала с вашей поискру. Найпер сон на ню гладил с ялки, потом сон я и ступил на сандалки. Точила сам ми глав вагралки, кем ми дала напи минералки. Вчера вечер сон по фагрискул, вчера вечер сон был на диско. Танцевала при мне так близко, танцевала с вашей поиской. Танцевали сме граво от смену, танцевали сме тело на тело. Аж нам выступил под начало, всетко вирило, всетко врело. Z Marsu. Bravo. Disko na motávky. A pár otázok pre vás, páni. Ty si, Milan, spomínal na začiatku, že v českom parlamente tak špecifikum je, že sú tam tí komunisti stále. Jeden z divákov hovorí, no ale aj v slovenskom sú. Aký je rozdiel medzi tým, keď sú v tej strane, čo sa volá komunistická strana, a keď sú rozdelení do rôznych iných strán, ako je to u nás? Tak tam je úplne zásadný rozdiel, pretože českí komunisti sa fakticky nevzdali ideí návratu komunizmu. Oni sa tým nejak zvlášť netajia, hoci ako dneska už akoby trochu zmierňujú svoj slovník, ale slovenskí komunisti, ktorí sú rozlezení v rôznych stranách, tak od nich dnes nepočuješ, že by odmietali, ja neviem, slobodný trh, alebo ani nemajú vôbec záujem debatovať dnes o minulosti, o Gottwaldovi, proste, ktorý je pre českých komunistov ešte stále idol. To je systémová strana, ktorá systematicky tvrdí, že proste chce nastoliť iný typ režimu. Proste to je veľký rozdiel medzi individuálnymi komunistami, ktorí majú komunistickú minulosť, a českými komunistami, ktorí sú reálne prítomní so svojou ideológiou. Koľko majú percent? Od 13 do 15%, proste bežne sa vyskytujú. 18 mali raz. Raz mali 18, to je vážna, bohužiaľ, by vlastne tretia najväčšia strana v Čechách. To je bohužiaľ tak. Takto, že prebiehajú veľké debaty medzi právnikmi, či je to zakazateľné podľa stanov, alebo nie. A nie, v podstate ťažko asi zakázať stranu, ktorá má 15%, no. Nie, ale ani ústavne to pravdepodobne nejde, proste, no. Ďalšiu vec, ktorú ste spomínali zo začiatku tej diskusie, už neviem, kto to prvý povedal, ten plynovod Nabucco. Plynovod Peter? Nabucco. Peter to hovoril. Nie je to tak, že, pýta sa jeden divák, že nie je to tak, že tí Nemci stavajú, sú proti, teda, proti tomu Nabucco, pretože stavajú s Rusmi priame prepojenie plynovodov cez more na severe, čím by sa plyn dostal priamo do stredu EÚ, a Nemci by boli hneď druhým distribútorom plynu do EÚ po Rusku. Dokonca si myslím, hovorí tento človek, že pre nich by bolo potom aj výhodné, keby Ukrajina bola nespoľahlivým dodávateľom. Čo si ty o tom myslíš, Peter? No, ten
Ten plynovod Nord Stream treba vidieť samozrejme tak, že on je proti záujmom nielen Ukrajiny, ale aj Poľska, veľmi silne Poľska, ale takisto aj severský kraj, Švédska. Aj Slovenska, prepáčte. Áno, aj Slovenska. Sú to obchodné dohody, je to jedna z najväčších hanba nemeckej politiky, keď ten tú dohodu podpísal Gerhard Schröder 3 týždne alebo 3 mesiace predtým, ako sa vzdal moci, ako teda končil, okamžite išiel do Gazpromu, kde sedí v dozornej rade práve tohto plynovodu, čo je azda najväčší nemecký, neviem, jeden z najväčších nemeckých škandálov vôbec, tak to sa tam aj vníma. A skrátka, a Merkelová, teraz som čítal nejakú analýzu, domyslel, že Merkelová teda nesúhlasí so Schröderom v ničom, okrem toho, že ten severný plynovod treba dostavať. A tým pádom je proste veľký otáznik zase na tou súdržnosťou Európskej únie, keď sme teraz videli tú obrovskú plynovú krízu, ktorá bola. A Nemecko, jednoducho musím to tak povedať, že presadzuje svoj záujem, obchodný záujem, ale národný záujem, ale aj spoločne s Rusmi, ktorí majú v tomto prípade proste spoločný záujem. A ten záujem je evidentne iný, a to sa ukázalo na tom Nabuku, na tom financovaní, ako záujem, povedzme, štátov Strednej Európy, Poľska, Slovenska a tak ďalej. A to je napríklad jeden veľký otáznik na tou teraz federalizáciou tej Európy. Práve preto, Peter. Proste v Európe, ktorá nie je dostatočne integrovaná, si toto Nemci môžu dovoliť. To je proste no, okrem. Ale ako chceš tieto zájmy integrovať? Toto je proste. Tejto integrácie tu trochu polemizuje v dlhšom maili divák meno Martin, vieš, s tým názorom, že teda preto, aby ten 200 miliónový trh je potrebný na to, aby sa mohol štát správne rozvíjať, alebo teda tá ekonomická oblasť, aby taká mohla byť. Nie je, povedzme, tebe, Laci, môžem túto otázku dať, že nie je lepšou alebo zdravšou, dostatočnou variantou tej európskej integrácie zjednotený trh s konkurenciou politických systémov? Túto otázku celkom nechápem. Že či nestačí, že z Európy by bol teda colná únia a voľný trh na to, aby tie technológie a tak ďalej sa tu rozvíjali? No, tak to sme už prežili, veď bola colná únia a voľný trh. No a zistilo sa, že no to nefunguje podobne efektívne ako iné štáty, povedzme Spojené štáty americké, a kvôli tomu zaviedli spoločné peniaze. Keď boli zavedené spoločné peniaze, spoločná mena, tak sme potrebovali spoločnú centrálnu banku. A to tak ide ďalej, ďalej, ďalej. Skrátka jednoducho, a s tým súhlasím absolútne s tebou, nedá sa to zastaviť voľakde. Presnejšie sa dá, len potom iní nás predbehnú. Ono to bude fungovať tak ťažko pádne ako v súčasnosti. Rozhodnutia sú pomalé, ťažké, dlhotrvajú, iní sú rýchlejší, efektívnejší. Milan, je tu otázka na paralelu medzi Václavom Klausom a Vladimírom Mečiarom. Myslíš si, že taká paralela, že sú to podobné typy politikov s podobnými predstavami, že to je reálna podľa vec? Podľa môjho názoru, áno. Nie je to náhoda, že tie 90 roky vyprodukovali tento typ osobností. Klaus je českou verziou Vladimíra Mečiara, aj so všetkými dôsledkami, že proste Česi mali iné smerovanie v 90 rokoch ako Slováci, a Klaus, samozrejme, aj spoločenská objednávka bola úplne iná ako na Slovensku. A Klaus ju splňal, ale povedal by som, že v istom zmysle, veď oni sa nadnes majú radi a vážia sa navzájom, proste ako hovoria o sebe len v najlepšom. To sú, áno, oni sa obidvaja cítia ako otcovia štátov zapísaní do dejín, a tak trochu vnímam tú podobnosť proste aj v istej, ako by som to povedal, nechcem urážať proste politiku, ale v istej ako mentálnej zvláštnosti, ktorá je neštandardnosti, povedal by som ich osobnosti. Myslíš také niečo ako posadnutie mocou? No, alebo sebou samým ešte by som bol ešte skôr. Okay. Peter, pre teba predposledná otázka. Ty si tu z tej trojice hostí bol taký najskeptickejší voči Európe. Viackrát sa tu opakovalo to, že v tých mailoch teda, ktoré dostávam, že no však Európa, môžeme mať niečo proti tomu, ale predsa nie je to lepšie, keď sa niektoré veci riešia v menej skorumpovanom prostredí v Bruseli, než tu u nás. Nebolo by nakoniec pre Maďarsko lepšie predsa len, aby tie dane a všetko riešili z Bruselu a nie z Budapešti? Teda táto otázka má silný predpoklad, že v Bruseli je menej skorumpované prostredie. To je taký predpoklad, áno, presne tak. Keď predpoklad platí, tak by sa mi aj žiadalo povedať, že prečo nie, ale je tam
ešte spústa iných vecí. K tej Európe treba povedať toľko, že toto je neriešiteľná vec, lebo na to sú jednoducho názory rôzne a všetky názory, ktoré sú demokratické, tak sú legitímne a to sa nedá vydiskutovať. Samozrejme, že pre Maďarsko by bolo lepšie, keby rozpočet sa držal podľa maastrichtských kritérií a keby ho držal nejaký Brusel. Zase treba vidieť, že podľa maastrichtských kritérií, teda pakt stability prekračovala iné štáty a beztrestne Francúzsko, Nemecko, beztrestne na rozdiel od Portugalska, ktoré za to bolo prísne vytrestané. Nie je žiadna záruka ani pre Maďarsko, že keď príjme euro, takže po určitom takom dobrom konaní, že sa bude správať dobre tak a slušne, tak o chvíľu to zase nepreskočí. Proste tieto otázky sú o mnoho zložitejšie, aby sa dali proste jednoduchým áno alebo nie jednoducho zodpovedať. To je určite by bolo pre Maďarsko lepšie. Ale na záver tohto ja mám len jedno poďakovanie, jeden odkaz a jeden pozdrav. Poďakovanie je kapele, ktorá tu hrala. Ďakujem im z Fakulty zdravotníctva a sociálnej práce Trnavskej univerzity. Lebo že vraj krásne hrávajú na ich beániach. To sme možno nepovedali, že oni sú z Trnavy. Hudba z Marsu, ten Mars je v skutočnosti v Trnave. Takže oni sú z Trnavy. Odkaz, teraz taký insiderský odkaz pre Tomáša z Banskej Bystrice, ale keďže je z Banskej Bystrice, ako ja musím povedať, že vzhľadom na toto moje tričko, Blixa Bargeld asi nebude hrať v dohľadnej dobe v Lampe. Tomáš zrejme rozumie, o čo sa jedná. Teda Einstürzer Neubauten, to je taká kapela. No a pozdrav do tejto debaty z Bruselu, píše jeden náš divák, ktorý sleduje. No, ja mám dve otázky. Jedna iba taká kratučka, ale tuším, že keď ju položím, tak tu bude hodinová debata, ale tak hovorím to rovno s týmto varovaním, že nedebatujme o tom hodinu. Tak nedávaj otázky. Musím ju dať. Musím. Tá diskusia o tom, k tej Európe, ale naozaj kratučko, že Milan a Láslo hovoria to, že z rôznych dôvodov. Môžeš ma oslovať tak, že Laco, ja? Laco. A prečo však Láslo je v poriadku. No. Ty hovoríš to, že z tej štúdie, že aj už len pre takú vec ako rozvoj technológií alebo taký nejaký progres technologicko-civilizačný až, treba väčší trh a väčší priestor a teda na to je dobrá Európska únia. Milan hovorí, že v súvislosti s nejakou až celosvetovou súťažou, že sú tu iní hráči a keď Európa nebude jeden silný hráč, tak tí iní hráči ju v úvodzovkách prevalcujú, nejak tak. Alebo sa až rozpadne. A tá otázka moja je, že to vy predpokladáte, že ak by bola tá Európa jednotná, v tom zmysle, ako hovoríte, tak že tie rozhodnutia sa robia ľahšie, efektívnejšie a tým pádom ten cieľ, ktorý sledujete, by sa ľahšie dosiahol. A ja, tá moja otázka je, že no ale rovnako ľahšie a efektívnejšie, keď bude Európa jednotná, sa robia aj zlé rozhodnutia. Teda, že Európa ľahšie a efektívnejšie urobí nejakú reformu, ak bude jednotná, ale ľahšie a efektívnejšie nejakú reformu naopak potopí. Čiže otázka moja je, taká tá provokatívna troška, že či zjednodušene, väčšia moc v Európe znamená aj väčšia zneužiteľnosť tej moci a či není vlastne rozumnejšie tú moc trocha oklieštiť, napríklad tými národnými štátmi. Ale ako vidíš, národné štáty zrovnako vedia robiť veľmi zlé rozhodnutia. To iné, ale menšie. To nie. Si nie som istý, pretože proste v tej Európe máš predsa len istý. Je oveľa viac hráčov vo vnútri, proste, ktorý máš oveľa, na istej úrovni aj istých elít, proste, ktoré korigujú možno podľa môjho názoru viac tie zlé rozhodnutia ako na našom napríklad malom Slovensku alebo Česku. Števo, ja samozrejme. Ja viem, že poznám tvoj názor na Európsku úniu a aj tie argumenty. Ja iba. Európska únia vznikla okrem iného, na to netreba zabúdať proste. Po druhej svetovej vojne, základnou ideou Európskej únie proste zabrániť vojne. Opakovanie vojny, jasné. A potom vlastne prišla idea spoločného trhu a tak ďalej. Európska únia sa za posledné dekády vyvíjala vo veľmi šťastnom čase. Ja tvrdím, že proste to, čo sa deje dnes, stavia Európsku úniu pred skúšku, na ktorú vôbec nebola ani pripravená, lebo stále uvažovala proste o dobrých časoch.
A v zlých časoch sa potom ukazujú štáty, celky, čokoľvek, ich odolnosť proste vo svetovom víre. Ja tvrdím, že v takých situáciách sú má proste dve možnosti. Buď sa proste tie celky rozpadnú, alebo posilnia vo svojej schopnosti odolávať proste tým tlakom. Nič viac, nič menej. Podľa mňa, to, čo hovoríš ty, prenechať proste právomoci národným štátom viac než teda nechať doteraz, znamená fakticky rozpad Európskej únie a v konečnom dôsledku, podľa môjho názoru, ako veľké ohrozenie, napríklad aj tieto naše malej krajiny. Proste tak vidím dejiny, proste nemám dôvod si myslieť, že svet sa zlepšil. Že proste, že v tom, čo žijeme, máme proste lepšie predpoklady na mier, než sme mali v 30. rokoch. To nie je pravda. Tie dejiny sa opakujú v tomto zmysle. To je v poriadku, len celé, hovorí, čo môžem na to povedať. To, čo teraz si povedal, bolo, že nežiješ v ilúzii, že svet sa zlepšuje. Isté. Súčasne ale, podľa mňa, zase by sa dalo provokatívne povedať, že ale žiješ v ilúzii, že jednotná Európa zabraňuje tým problémom. Podľa mňa, Európska únia je pre mňa, alebo aj pre Slovensko, tak to vnímam, väčšou zárukou prežitia, doslova, než rozpad tejto únie. To je nič viac a nič menej k tomu nemôžem povedať. Dobre, a ty nevnímaš to, že keď bude väčšia moc sústredená v Bruseli, v úvodzovkách, že je viac zneužiteľná? Čiže to má to rovnaké plusy a rovnaké mínusy? Nie. To, že riziko, že je zneužiteľná, samozrejme existuje, ale máš tu proste množstvo korekcií, aj v Lisabonskej zmluve, máš Európsky parlament, proste je to otvorený priestor, tá Európa zase, tak ja sa nemôžem pomôcť, proste ja neviem, nedokážem vnímať západnú Európu, v tomto prípade hovoríme veľa všetkým o západnej Európe, ako niekoho, kto ohrozuje moju slobodu. Proste možno, nedokážem to vnímať napriek... Prosím? Možno to je tá chyba. Pozri sa, ja som vyrástol ako človek, proste, ktorý bol, aj som bol tak vychovaný, aj tak uvažujem, proste pre mňa západná Európa je sloboda. Horizontom proste môjho uvažovania, áno, proste to zárukou mojej slobody. Možno, že sa mýli, možno to zárukou je Rusko. Nie, ale ja Rusko, proste nechcem, aby bolo Rusko zárukou mojej slobody. Zárukou tvojej slobody možno není vôbec Európa. No tak ale proste, ja to ani takto Rusko. Vidím. Ale ja nevidím tu široko ďaleko, prepáč, nikoho iného, lebo ani s Amerikou sa dneska nedá veľmi počítať. Proste nevidím tu iného, kto by bol zárukou mojej proste dokonca osobnej slobody. A z toho sa proste, z toho vychádzam. Dobre. Zaujímavé, lebo ja som tiež vyrastol ako ty a mne sa zdá, že Brusel není zárukou mojej slobody. Čisto taký pocit. Ja neuvažujem, ja nehovorím o Bruseli, ja hovorím o Európskej únii. No však v tom mysle. Ty identifikuješ Brusel z Európskej únie, to je omyl. Ale to nie je pravda. Ale to nie je pravda. Európska únia sú tie štáty. Ja považujem za záruku, taký pocit iba, že záruku našej slobody to, že ako si to tu my doma vyriešime. To ja vôbec, tak teda, to záruku mojej slobody teda nie je. A to si rezignoval na to, že si to tu my doma nejak vyriešime. Ja by som vedel, keby Slovensko bolo ostrovom v Tichom oceáne, kde nebude proste široko tisíc kilometrov nikto, tak som presvedčený o tom, že to vyriešime. Ale v strednej Európe, proste my nie sme schopní si sami vyriešiť naše problémy, proste, lebo sme obklopení siločiarmi, proste, na ktoré nemáme vplyv. Dobre, tá istá otázka, ale znova opakujem, aby sme nehovorili hodinu. Laszlo. Láčo. Je Maďar, a nechce hovoriť, aby som hovoril maďarské meno. Prečo? Však mne sa maďarské mená páčia. Môžeš sa? No. Dobre, tak poriadko. Tak čo, potom Laci. Čo? Tá istá vec, že koncentrácia moci na európskej úrovni znamená aj koncentrácia potenciálne zlých rozhodnutí. Pochopiteľne. No a v tomto ja ťa chápem a dokonca predstav si, že napriek tomu, čo som doteraz hovoril s tebou, do určitej miery aj súhlasím. Koncentrácia moci v súčasných pomeroch do nejakej európskej centrálny, za súčasných inštitucionálnych pomeroch je nebezpečná. Totiž často sa hovorí o demokratickom deficite v rámci Európskej únie. Treba si uvedomiť, že v podstate, čo sa týka európskej vlády, tá európska vláda nevychádza z priamých volieb. Priamo z našej vôle. To je len sprostredkovaná vláda, delegovaná, členovia sú delegovaní jednotlivých štátom. Nezodpovedá priamo Európskemu parlamentu, nezodpovedá ani priamo európskemu ľudu, čiže Európanom, ale to nie je chyba európskej idei. To je chyba tejto štruktúry. Ďalej sa zatiaľ tieto štáty nedostali. To neznamená, že sa nemôžu. Že sa nemôže vytvoriť reálna federácia, kde ich skutočne volíme, odvoláme raz za 4 roky,
a môžu narobiť chyby, potom prehrajú voľby, podobne ako aj v iných veľkých federáciách, čo je v Spojených štátoch amerických. Áno, áno, iba ťa preruším, no prepáčte, v tejto veci preruším, že to by predpokladalo, že sa budeme o tie európske voľby budúce, tie zaujímať minimálne tak, ako o tie naše teraz. Týmto som chcel pokračovať. No ale počkaj, ale že je všeobecný problém nás všetkých v Európe aj vo svete, že ľudia sa málo zaujímajú politiku, že sú z toho znechutení čoraz menej, že je vôbec problém do tých národných parlamentov, aby prišlo veľa voličov. A teraz si predstav, že budú tie dôležité voľby, budú tie európske. Pričom tam budeš mať ty ako volič pocit, že si iba jeden zo 400 miliónov. Skoľko tých? Na Slovensku si jeden z 5 miliónov, už to je problém, že čo môj hlas nerozhoduje. Ale keď to bude jeden zo 400 miliónov, nenastane to, že ešte väčšie odtrhnutosť politiky od ľudí? Nemyslím si. Totiž, keď štruktúra bude federatívna a nie... No myslím, tie federálne voľby teda. Presne tak, ale keď budeme voliť do federatívnych štruktúr, tak v klasickom institutálnom systéme federácie priamo delegujeme svojich poslancov, povedzme, aj do druhej komory, kde oni majú špecifické práva veta, zastavenia... Čiže ty túto hrozbu nevidíš? Hrozbu vidím v jednej veci. A by som to neformuloval tak, že hrozbu. Problém vidím v tej veci, že k tomu, aby mohli byť realizované reálne eurovoľby, z ktorých vyrastú skutočne tieto inštitúcie, k tomu by bola potrebná európska verejnosť. No. Pochopite. A tá európska verejnosť zatiaľ v plienkach už ako tak existuje, už situácia je lepšia, ako bolo pred niekoľkými rokmi, ale skutočne ešte zďaleka nedosiahla tú úroveň, ktorá by bola potrebná k tomu, aby z tej európskej verejnosti vznikla európska politická verejnosť, európska politická spoločnosť, kde by sa mohli objavovať európske politické strany, čiže u nás by mohol robiť kampaň nejaký ten politik, povedzme, ja neviem, odkiaľ z Talianska, alebo z Dánska, alebo hoci ktoré už... Viem si to predstaviť, samozrejme si to viem predstaviť. V súčasnosti si to neviem predstaviť, kvôli tomu som odpovedal na to ju... A to je tá otázka, iba doplňujúca, že to je presne to, že to, čo my si tu môžeme povedať, čo chceme, a európske elity si tiež môžu povedať, čo chcú, že čo je výhodnejšie, nevýhodnejšie, efektívnejšie, technologickejšie, alebo neviem čo. Pokiaľ to tak nebude cítiť ľud, teda voliči, tak je to taká akože idea zo pár ľudí, elít, ale potom príde to, že príde referendum a v každom referende takéto idei prehrávajú. No momentálne... Od Lisabonskej zmluvy až po hocičo. Dobre, momentálne, keby vypísali... Či to nie je iba nejaká ilúzia toto celé? Momentálne, keby vypísali referendum v Írsku, už by Lisabonská zmluva podľa všetkých prieskumov verejnej mienky vyhrala. No ale vieš, čo si teraz povedal, že to je referendum, ktoré v prvom už prehralo a znova im to vnútili. Tak to je veľká demokracia. Vnútili. No tak keď si pociťujú to, že sú vnútení, tak nepôjdu voliť, ale by išli. No ale vnútili. Tak problém je, že to nie je v poriadku, samozrejme, že to vnútili. Iná vec je, že oni by dneska súhlasili so vstupom z Rusomskou zmluvou kvôli kríze. Kvôli kríze. A to je ten problém, proste Európska ksena pre mnoho ľudí ukazuje ako jediné záchytné lano. Proste to zase je to tak. V tom ja nevidím žiadny problém, len jedna veta ešte. V podstate treba sa zmieriť tým, že tieto malé štáty, a pod malými štátmi chápem už aj Nemecko, Francúzsko a podobne. No, sú úplne malé. Ale v svetovom meradle sú malé. Tieto malé štáty nedokážu zaručiť ani ekonomickú bezpečnosť svojich občanov. A také Írsko vonkoncom nie. Pozrieme sa na libru. Koľko stála jedna libra minulom roku na jeseň? Okolo 40 korún, že? Teraz, keď to prerátame do korún, okolo 18, tak nie. No. A to je veľký štát. Nie. Ktorá myslíš, že bola? Britská. Nie. 1 euro je. 1 euro. No aj tak. 30. V podstate 30. Skrátka. A to je veľká mená. Myslím si, to je veľká. A nie. Ale toto je naozaj, toto už je skoro demagógia. Nehnevaj sa. Toto nie je korektný argument. Ja by som teraz... Pokles Libie je niečo aj výhodný zase, ale to je iná otázka. V poriadku. Môžem k tomu niečo... Teraz tú istú otázku, ale opakujem, že nie je hodina. Otázka sa neobrazíš, je špatná. Pretože rozhodnutia zlé vždy boli a budú na všetkých úrovniach. Je šrotovné dobré rozhodnutie? Tak asi sa shodneme my dvaja, že je to hrozne hlúpe rozhodnutie, ale nájdeme na Slovensku spustu ľudí, ktorí povedia, že to je vynikajúce rozhodnutie. To je jasné. Ja vysvetlím tú otázku. Ja to nemyslím takto, že keď raz urobíš, keď máš raz veľkú moc, a urobíš dobré rozhodnutie, urobíš veľké dobro, ale urobíš zlé rozhodnutie a urobíš veľké zlo. A tá myšlenka, ešte predošlem, že
súhlasím s Milanom, že otázka toho, aby Slovensko bolo v Európskej únii, je naozaj vec prežitia. Táto kríza rozvibrovala proste také sily, že jednoducho tie istoty, to proste padajú istoty, ktoré ja som vnímal, povedzme, keď sa vstupovalo do NATO a do EÚ ako fixné a celoživotné. Naozaj tu budú ešte, môžu byť zaujímavé geopolitické vibrácie a v tejto súvislosti je pre Slovensko byť v Európskej únii výhodné a rozumné, povedzme aj za podmienok Lisabonskej zmluvy, na ktorú mám inak ja veľmi podobný názor, ako máš ty. Jasné. Ale proste, nikto nespochybňuje... No, ale nie, toto je už otázka na tvoju odpoveď. Že Lisabonská zmluva je pre Slovensko, to si myslím na rozdiel od Milana, nevýhodná v mnohých ohľadoch, znižuje jeho váhu, prenáša kompetencie, ale dnes tie geopolitické vibrácie sú naozaj také, že Slovensko nemá inej cesty. Napokon to povedal aj Klaus, že ani pre Česko nie je iná možnosť. Že šlak to traf, hej? Nehovoril by som, že šlak to traf, ale v tejto situácii si treba dávať zase asi pozor. Asi spomínam na pocity, aké som mal, keď Slovensko vzniklo za vlády Vladimíra Mečiara a povedal, že sa obrátime na východ a keď nás nepríjmu na západe. To je jasné. A tak ďalej. A do tejto geopolitické reality by som sa nechcel vrácať a túto hrozbu ja vnímam ako celkom reálnu. K tomu, čo si ešte naznačoval, ten s tými zlými rozhodnutiami. No, ten základný problém je ten, a v tom nesúhlasím tu vôbec s nikým, hej, ja som presvedčený o tom, že ľudia sa o demokraciu budú zaujímať a o politiku už v tomto trende, ktorý je dnes, nehovorím o 30 rokov, neviem, čo bude, len menej a menej. A tým pádom proste nejaká demokracia na európskej úrovni je z môjho pohľadu úplne absurdná. Zároveň si ale myslím, že tá koncentrácia moci, ktorej sa obávaš, môže byť, nehovorím, že výhodná, ale rozumná. A myslím si, že aj to je v tom najhlbšom podloží toho, čo robia tie elity, Sarkozy, Merkelová a tak ďalej. Preto tak tlačia v tom, že z národných reprezentácií, ktoré sú stále nekvalitnejšie a horšie, a to sa dá jednoducho vykázať, dokázať, sa im sa prenesú právomoci na elity úradnícke, ktoré nie sú viazané hlasom voličov, ktorí rozhodujú horšie a horšie. Čo sa dá tiež nejako dokázať. A to je nejaký latentný... Uvedomuje, čo si teraz povedal. Čo? Veľmi drsné, čo hovorím. To, čo si teraz povedal, to nie je môj názor, to ja hovorím, že toto je... Ja to iba preložím teraz do troška, že to, čo si povedal, je, že vieš čo, že demokracia v Európe prestala fungovať. Neprestala, tak funguje stále. Počkaj, tak pod nejakou zásterkou, akože európskej nejakej demokracie, v skutočnosti odovzdajme rozhodovanie do rúk nevolených byrokratov, hovorím, že to je v podloží toho procesu, ktoré samozrejme nikto nepovie, lebo je to hrozne politicky nekorektné, ale národní politici, viď Maďarsko, jednoducho rozhodujú Ty hovoríš, že návrh konca demokracie. To nie je návrh konca demokracie, jednoducho ten vývoj je v neustálom pohybe. Čak to je v poriadku. Ale ja hovoríš, to nenavrhujem, rozumiem. Ja proste hovorím, že vtedy by to bolo výhodné. Že v podloží tohto pohybu je niečo také, ako nejaký plán, ktorý nebudem na nikoho personifikovať, ale proste... Zoberme moc z rúk voličov, inými slovami, lebo sa rozhodujú hlúpo. Nie len voličov, aj národný vlád. Proste, toto sú voliči. Števo, teraz... Jednoducho... Toto akože ty by si bol za? Ešte raz ti hovorím, že ja toto vidím v podloží toho pohybu, ktorý... Ale začal si s tým, ktorý... že to by bolo pozitívne. Nebolo som, že to by bolo pozitívne, ale nie... Povedal si to, no, ale... To je pozitívne, proste ja tu vidím, že ako sme sa odbavili o tom Maďarsku, že pre Maďarov by bolo celkom iste múdre, keby o tom, že či bude 14. dôchodok, nerozhodoval Medeši,
ktorý ho proste hodil a zvýšilo 50% platy vo verejnej sfére, len preto, lebo sa spláznil. Ja ti poviem, že to tak není, a to skús mi protirečiť, že to tak není, že to je práve dobré, že si o tom rozhodovali Maďari, lebo na vlastnej chybe sa teraz naučili, že to je blbosť. Ináč by sa to nenaučili. Demokracia je bez pochyby najvynikajúcejší systém, ktorý kedy vznikol. Hej? A je nepochybné, že doviedol spoločnosť k dnešnému stavu ľudských práv, blahobytu, ekonomiky, svetového obchodu a tak ďalej. Hej. A evidentne tento model preberajú aj krajiny, jasne, ktoré, alebo sa blížia k nemu, hej, a aj krajiny, ktoré s tým nemali nič spoločné, východná Ázia a tak ďalej. Hej. Zároveň vznikol v historicky istých podmienkach, a v technologicky istých podmienkach, ktoré sa menia kozmickou rýchlosťou, ktoré sa menia kozmickou rýchlosťou a jednou z týchto zmien je, že priemerný volič má dnes o tom, čo sa deje v politike, možno 10% informácií tých, ktoré mal povedzme volič pred keď bolo to demokratické prostredie jednoducho iné. To nie je možno, že má dokonca viac, ale to je jedno, možno povrchnejšie. Ale dovej to do dôsledku, že a teda? A teda to som povedal, v podloži tohto procesu, tých ľudí, ktorí to spúšťajú, možno aj nevedome, je táto idea vybrať. Obíďme tých hlúpých voličov a rozhodujeme bez nich. Tak, ja som to nepovedal, Povedal? Ale Peter hovorí niečo iné, proste, že sú tu proste pohyby, v ktorej naše staré, dobré predstavy o liberálnej demokracii proste môžu ísť akoby niekam úplne inám. Jednoducho sme naozaj v situácii, kedy sa proste budú sa meniť niektoré úplne zásadné veci. Ja netvrdím, že budú, môžu. Ja tvrdím, že môžu. Je skoro isté, že sme v takom pohybe, ktorý ako na Slovensku zatiaľ tá debata o tom nie je, ale práve o nej debatujeme. Dobre, ale proste zatiaľ tu sem som ju naopak nepočul v Čechách. No, ale nevadí. Poďme. No teda. Inak Česi sú na tom trochu podobne, ako Česi sú ešte uzavretejší, proste paradoxne, než Slováci. No, ale takže ja len iba počerkujem, čo hovorí Peter v tom, že my nevieme proste, čo sa bude diať. A tá tvoja otázka, vieš, zober si príklad toho Írska, v ktorom teda to referendum je dneska. A teraz Íri majú problém, sú v eurozóne, majú proste, hrozí im štátny bankrot a prosia o pomoc. Prvé, čo sa stane, ak by naozaj im hrozil bankrot a budú im musieť nejaká európska eurozóna, ich bude musieť nejakým spôsobom zachraňovať, prvé, čo im urobia, povedia, páni, tak ale budete musieť zdvihnúť dane, pretože váš daňový dumping spôsobil škody iným a ak chcete zachrániť, tak proste budete poslúchať naše ekonomické príkazy. Budú protektorátom, ak prídu do toho defaultu, čo nie je vylúčené. A teraz, čo by si urobil ako Ír? Povieš, tak ja teda, tak v žiadnom prípade, proste radšej teda opustíme eurozónu, Európsku úniu. No čo urobíš? Tú situáciu si spôsobili Íri čiastočne sami. A Európska únia teraz bude platiť za to, aby zachránila nie Írsko, ale bude zachránila Taliansko a budú zachránila pre všetkým Nemci, mimochodom. Merkelová, o ktorej ty hovoríš, bude mať ona ten problém, ako teda presvedčiť svojich voličov, že budú musieť platiť na Írov, týchto Talianov a Grékov, nehovoriac proste. Dobre, to sa nedá. Ona to bude musieť urobiť. Je to tak, ale je na to pripravená a možno kvôli tomu prehrá voľby. Milan, ale to, čo ty hovoríš, do dôsledku znamená, že teda to by tak nebolo iba vtedy, ak by platilo to, že napríklad v celej Európe sú rovnaké dane. Presne tak. Teda ty voláš po zjednotenie daní. Nevolám, Števo, ja ti iba hovorím, že táto situácia vzniká a že ak tá kríza zatrasie proste a bude sa musieť niečo s tým robiť, lebo sa inak tie štáty naozaj zbankrotujú, je možné, že proste povedia, no tak pani, ďalej to takto nie, lebo my máme eurozónu, máme jednu centrálnu banku, ale 16 vlád. No? Proste nedá sa robiť politika s jednotnou menou so 16 rôznymi ekonomickými programami. No, a teda a môže proste pristúpiť k tomu, že povedia, no tak dobre,
ideme na harmonizáciu daní. To sa môže stať. Ja proti tomu nič nemám. Ja mám. Hovorím osobne. Mne to úplne jedno. A ja proti tomu mám, ale neobjavujme tú teplú vodu, lebo pri vzniku eura, a to povedali viacerí, predsa jasne stála myšlienka, že vznik eura si skôr neskôr vyžiada jednotnú fiskálnu politiku. Toto bol úmysel pri vzniku eura, preto som vždy hovoril, že euro je politické rozhodnutie, bolo vždy politické rozhodnutie, lebo stojí za ním tá idea. Len sa to nepovedalo. Dokonca to niektorí aj povedali, napríklad Prodi to povedal, povedal to Delo, že proste áno, to euro je preto, aby vznikla, aby bola zjednotená fiskálna politika tých, ktorí sa stanú členmi menovej zóny. Potom sa to skomplikovalo, lebo samozrejme to nie je také jednoduché vybrať tým vládam kompetencie vo fiskálnej politike. Ale pri zrode eura stála naozaj táto idea. Preto hovorím, že neobjavujeme... A čo máš na tých daniach také slovenské? Na tých daniach je to fajn, že my sme mohli sme si urobiť sami nižšie dane ako európsky socialistický prúd, čo nám veľmi pomohlo. Čo je výborná vec. Ako ja nemám nič proti tomu, ja proste daňová reforma je v poriadku, ale fakt je ten, a to nemôžeš poprieť, to bol daňový dumping. Proste je to, ale je to tak, Števo. Proste, keď niekde predávaš auta lacnejšie, tak je to dumping proste. Keď niekde máš nižšie dane, je to dumping hoci. A ja opakujem, nemám nič proti tomu. Ale proste v Európe to naozaj neniesie nejakou veľkou úlohou. Zatiaľ je to tak, že tie pravidlá sú také, že je to možné. Čiže nie je to dumping. Dumping je niečo nekalé. Toto je v poriadku. Ja len hovorím, že... Už Sarkozyho reč, toto je ináč vieš. Ja len hovorím, že... Počkaj, Milan, ale... Ja len hovorím, že... Ale to, čo ty hovoríš je, že my... Ty vlastne hovoríš, že my by sme... Tak keď to nazývaš daňovým dumpingom, za tým je to, že ty si myslíš, že by sme to nemali robiť. Dumping je zlá vec. Myslím si, že problém slovenského postoja bol, že my budeme mať skvelé, budeme mať nízke dane a ešte budeme mať eurofondy a všetci nám všetko dajte. Nie, akoby, to je problém istej takej slovenskej, akoby, povedal by som, toto bola taká malosť nejaká, proste, že si neuvedomovali, že nízkymi daniami získajú výhodu, ktorú by mali minimálne teda nejako byť akoby trošku obozretný proste, že či to teda... No, ale ja chcem toto povedať, že mne sa to na tom to páči, že môžeme si, dane to je len prejav, ale že môžeme si určiť, akú politiku budeme robiť podľa toho, čo si myslíme, že je správne. Ja si myslím, že na Slovensku, keď sme uvažovali, že teda lepšie bude mať troška nižšie dane, alebo aj o dosť nižšie dane, ukázalo sa, že sú z toho väčšie výnosy. Že to nie je tak, že máme menšie výnosy, ale väčšie výnosy. Že to bolo rozumné. Ale a že tí Európania, ktorí majú vysoké dane, konajú nerozumne. Ak by to bolo harmonizované, tak sme nútení konať nerozumne. Švédske dane nemôžeš nazvať nerozumnými, proste, lebo Švédi majú, ako na tom, nie sú na tom zle. Je to iná kultúra. Dobre. Zober si teraz, keď tých Čechách, čo to bolo za argumentov proste za českú korunu? Proste o tom, aké je to výhodné nemať euro. Vzhľadom k Slovákom, jedna časť závidela, druhý hovorili, to je skvelé, že nemáme euro, lebo naša silná alebo slabá koruna, v obidvoch prípadoch je to skvelé, bude silná alebo je slabá, vždy je to dobré. Dneska už aj ten Topolánek, aj ten Kalousek hovorí proste, že to euro teda treba. No, tak... No prepáč. Je to... Peter, veď to tak, ale... Počkaj, ale vráťme sa k tej myšlenke daní. Ja len tým chcem povedať, no to s tým súvisí. Proste chcem tým povedať, že tie akoby názory proste na suverénnu ekonomickú politiku štátu často suplujú, niečo iné, než je, ako ty hovoríš, rozumná ekonomika, proste rozumné rozhodnutia. Často suplujú proste mentálne vzorce, ktoré tam proste v spoločnosti fungujú s tým českým eurom, českou korunou, je to úplne to isté. Nechoďme do Čech. Tu na Slovensku sme mali reformnú vládu, ktorú asi nemožno podozrievať z toho, že bola antieurópska. Však teda tam celá SDKU je za Lisabonskú zmluvu, tam není vôbec táto otázka. Čiže tam nejde nejaké mentálne vzorce, tá vláda tým, čo robila, ako robila ekonomickú politiku, ktorá bola v niečom neeurópska, bola skôr anglosaská než európska v daniach, v prenášaní zodpovednosti na jednotlivca a tak. Tým sme sa dostali z marazmu, v ktorom sme boli, ekonomickom. Klesla nezamestnanosť, narastlo HDP. Všetky v ekonomických oblastiach, všetky dobré veci sa stali. To, čo ty ale hovoríš, je, že lepšie by bolo nerobiť dumping, bolo by to férovejšie voči EU a tak, ale výsledkom by bolo, že by sme sa z toho marazmu nedostali.
Ale táto debata, Štefan, nevedie nikde, lebo ja viem ti namodelovať situáciu, alebo raz sa môže vzniknúť situácia, keď na Európskej únii niekto zníži ešte viac dane, urobí ešte rovnejšiu daň, alebo dokonca zruší priame dane, čo by bolo mimochodom veľmi geniálne. No. A urobí ešte lepšie rozhodnutie, aké bolo prijaté na Slovensku. Čo to je dobré? Proste, no, ja len hovorím, že nemá sa to z centrálnej roviny určovať. Nemá, ja s tým súhlasím. Ale hovorí, že má. Ja s tým, dobre. Ešte, na Slovensku mohlo vzniknúť proste reformná vláda a reformy iba vďaka súbehu okolností, ktoré boli pomerne špecifické. Proste vďaka Mečiarovi, ktorý tu bol predtým, potom prišiel iná, a tak ďalej. Určite, to je iná vec. Nezabúdaj na to, že proste, predsa len v tom prípade proste to Slovensko vyskúšalo nejaký model. Eko ja teraz nechcem ísť do detailov, ako zase úplne všetko tiež akoby ideálne nebolo. V rámci európskeho modelu by sme to určite nemohli urobiť, pretože európsky volič by to nedovolil takéto razantné zniženie. Tam štrajkujú, keď už o 1% sa niečo mení. Dobre, ešte, ale vieš čo, toto je v tomto prípade to skôr Milan, problém proste z istej slovenskej politickej kultúry, ktorá to akoby už dneska by to možno nebolo zase, vieš? Milan, proste, ako chceš zosúľadiť, povedzme, francúzsku kultúru, hej, ktorá je kultúru štrajkov, povedzme, so švédskou kultúrou, ktorá je úplne iná, s talianskou kultúrou, ktorá má špecifika, a so Slovenskou, a narúbovať na to jednu fiškálnu politiku. To je pričom chceš zostať v demokracii, chceš zostať v demokracii, to znamená, že ľudia by si mali rozhodovať, hej, o sebe, hej. Moja poznámka je úplne v inej rovine. Ja hovorím, že tá už odznia. Povedzme, ja nejako nechcem dať do nejakej zhody taliansku kultúru, francúzsku a podobne. To oni dávajú sami. Myslím ekonomickú kultúru. Aj ekonomickú kultúru. To oni dávajú sami v podstate. Tým, že vzniklo euro, povedzme, už to dali do určitej miery. Tým, že vznikol vôbec spoločný trh, už to dali. Skrátka, tento proces ide. Ale ide o to, že kde končí. Ale je tam problém. Môžem? V podstate, čo sa týka daní, a to je problém nás všetkých, my nevnímame túto našu Európsku úniu z tej perspektívy, v ktorej problematike sa skutočne nachádza. My sme sa zasekli pri Európskej únii. Kto my? Debatujeme. My Európsku úniu vnímame len zvnútra, čo je v poriadku, treba ju vnímať aj zvnútra, ale Európska únia vznikla predovšetkým kvôli tomu, lebo národné štáty sa dostali do krízy, dve svetové vojny, bolo jasné, že to takto nepôjde ďalej, a kvôli globalizácii. Zabúdame na globalizáciu. Európska únia nesedí na nejakom vrchu sebestačnosti. Nie, my sme v globalizácii. Keď v Európskej únii, keď bude mať jednotnú vládu, budú príliš vysoké dane, tak krajiny s nižšími daňami Brazília, India, Čína nás predbehnú. Veľmi jednoduché. Skrátka, treba si to rozmyslieť, tedy aké vysoké dane budú v Európe a podobne. O tom aj nehovoriac, že vo federácii... Čiže ty si tiež za to, aby boli jednotné dane v Európe? Nie, teraz to chcem vysvetliť. Vo federatívnych štruktúrách sú rôzne úrovne zdaňovania, ako dobre viem. Ale federálna daň, ty si za to, aby bola rovnaká? No tak keď je federálna daň, tak musí byť rovnaká. A okrem toho budú aj nefederálne dane. Otázka je taká, aké dane budú na... Nie, vôbec nemusia byť. To je zákon politiky. Toto je zákon politiky. Tak potom v Amerike by mali byť najvyššie dane na svete a nie sú. Federácia takto automaticky nefunguje. Už budú. No teraz, lebo počas Reagana sa stalo to, čo sa stalo. Ale chyby môžu robiť, viete. V podstate... Nemám riešenie na to, maximálne to Brechtovo, že potom treba odvolať ľud. Skrátka, ľud môže robiť chyby, môžeme byť horší ako ostatná časť sveta a potom budeme zaostávať. To je také jednoduché. Môžeme byť menej výkonný. Ale dobre, že zaostávať. Ako mne to stále, táto debata, skutočne vieš, ako by debatovať o tom, proste, či harmonizáta dňa, nebo nie, to pre mňa z tohto hľadiska proste je to naozaj vedľajšie, pretože my nie sme schopní to rozhodnúť proste, čo je lepšie v tejto chvíli. Proste tu treba hovoriť o fiškálnej politike. Ale naozaj, ako tu ide naozaj o niečo iné. Proste buď vnímaš proste Európsku úniu ako v rámci proste, špeciálne proste ešte teraz, v rámci proste svetového pohybu a krízy, ako teleso proste, ktoré má mať predsa len smerovať k nejakej väčšej integrácii, aby obstálo proste vo svete, alebo si myslíš, že to nie je treba. Ano.
lebo to prežije aj tak a nič sa nestane a všetko bude v poriadku. Pri dobrej spolupráci teda tak. Čo je to pre dobrá spolupráca? Pri dobrej. Ešte prvé, čo sa stane, keby bola colná únia a nebola by Európska únia, len colná únia, ako to chce Klaus, prvé, čo príde, bude protekcionizmus. Proste pretože nebudú, pretože tie štáty prvé, čo urobia, proste budú brániť, lebo nebude politický motív. Dobre, môžem položiť teraz tomu ja zabrániť, otázku. To bude jednoduché. Môžem položiť teraz ja otázku, aby aj kata vešali. Skrátka, kto si myslí skutočne, aj zo všetkých tých divákov, ktorí sa na nás pozerajú, že nejaká jednotka, ktorá sa skladá z takého počtu štátov, aký počet je v Európskej únii, z takého počtu vlád a takého počtu meniacich sa vlád po každých všetkých voľbách v každom jednom štáte, v systéme sústavného zlaďovania svojich cieľov, záujmov a podobne, bude rozhodovať rýchlejšie a efektívnejšie ako Spojené štáty americké, Brazília, Čína, ktoré majú svoje vlády. Kto si to myslí? Ja si to nemyslím. A je to aj vyskúšané, že to tak je. Čiže ty hovoríš, že kvôli tomu, že existuje Veľká Amerika, Veľká Čína, Veľká Brazília, má byť aj Veľká Európa, jednotný štát. To teda hovoríš. Zase netvrdil som, že jednotný štát. Nejaká nová federatívna štruktúra, ktorú si musíme vymyslieť my, lebo je to kultúrne rozmanitá, čas sveta. To, čo by tu vzniklo, to by bolo voľačo nové, čo ešte nebolo. Pochopiteľne. Ale veď Európania vytvorili už zo pár vecí, čo ešte na svete nebolo nikdy. A keby sa nám to podarilo, netvrdím, že sa podarí, môžeme áno, ale aj liberálnu demokraciu. No však. Keby sa nám to podarilo, možno sa nepodarí. Čiže ja netvrdím, že sa podarí, možno sa to nepodarí. Ale keby sa to podarilo, a to stojí za to si to skúšiť. Keby sa to podarilo, tak by sme zase vytvorili voľačo nejaký príklad pre ostatné časti sveta. Veď aj v iných častiach sveta sú malé štáty, ktoré teraz taktiež sa spájajú v Ázii, povedzme juhovýchodnej, sú rôzne konglomeráty aj v iných oblastiach sveta. Skrátka, vytvorili by sme zase vzor. Určite by to nekopírovali priamo, ale idea, ktorá by tu vznikla, keby to fungovalo dobre na svete a obstálo, by bola veľmi cenná aj pre ostatných. Položím predposlednú otázku, ktorá sa tohto týka, a to je tá, že keď hovorí, že má to byť všetko v tomto zmysle federálne v Európe, aby sme mohli konkurovať niečomu. Mne to troška pripadá, že to sú také slová, za ktorými zatiaľ nevidím obsah. Tak skúste mi pomôcť, že ja si viem predstaviť, že jasné, že problém Afganistanu, alebo problém terorizmu, alebo problém bezpečnosti nemôže riešiť jednotlivo Nemecko a inak Francúzsko a ešte inak Belgicko. Budem aktuálne, lebo, energetickej politiky. Alebo, že to je v poriadku, že na také veci, na ktorých sa zhodneme, si máme vytvárať spoločné veci. Napríklad spoločnú zahraničnú politiku. Alebo spoločnú, v niektorých veciach, alebo spoločnú armádu. Spoločnú, na to je napríklad NATO. Však to je, že spoločný orgán rôznych štátov a fungovalo. No, čiže ja nehovorím, že nemáme spolupracovať, že tie štáty majú byť jednotlivé a teraz každý si má svoje hľadieť a nič spoločné, lebo to by potom naozaj bolo tak, že by sme nikdy nič v ničom nedosiahli väčšom. Len nerozumiem, že veď my si vieme vytipovať takéto oblasti, v ktorých to tak má byť, ale prečo by to tak malo byť, že to rovno má byť, že federálny štát? Veď vytipujeme si tie oblasti, aj dnes to tak funguje, máme spoločnú colnú úniu, máme spoločný trh, máme spoločné NATO, nech máme spoločnú Európsku armádu, v poriadku. Prečo to doťahujete do toho, že až štát? V čom by ten štát pomohol? Poviem. Práve v tom, čo sa Európskej únii práve že vytýka v súčasnosti. Sa vytýka, je také. A kvôli demokratickému deficitu. Kvôli tomu, lebo v súčasnosti... Nie. V súčasnosti... No veď hovorím, to nie je ten problém. Tá sa rozvíja. Kvôli ako chceš urobiť štát bez verejnosti? Kvôli tomu, lebo bez riadnej legitimácie o tom potom bude rozhodovať nejaká tá byrokracia v nejakej centrále. No ale to, čo Peter hovorí, je, že kým není európsky ľud, a ty sám hovoríš, že není? Nie, kým nie je. Otázka podľa mňa znie tak, že... Nemôžeš najprv vytvoriť federáciu a potom vytvoriť federálny ľud. No tak to je troška naopak, nie? Pochopiteľne, veď, týmto problémom som vyšiel tu dnes večer práve ja. Čiže skúste najprv vytvoriť federálny ľud. Európska verejnosť vytvoriť my. Európsky ľud sa vytvára. Tí, čo chcú federáciu, by najprv mali pokúsiť sa vytvoriť federálny ľud. Európsky ľud, čiže európska verejnosť sa vytvára podľa mojej chute pomalšie, ako by to bolo treba, svet ide ďalej, nečaká na nás, pomalšie, ako by to bolo potrebné.
Ale sa vytvára v podstate. Myslím si, človek, ktorý má zážitky z cestovania, z kontaktov s inými Európanmi, vidí, že sa to vytvára. Hovorím ešte raz, aj tie empirické prieskumy, ako keby to ukazovali. Je potrebná veru európska verejnosť. A táto európska verejnosť pri jednoznačnom zámere by mohla vznikať rýchlejšie. Ale pozri sa, keď sa na to pozeráme za hľadiska vízie, je to proces pomalý. Keď sa na to pozeráme z hľadiska historického, tento proces je veľmi rýchly. Dobre, však ja myslím, že realita to odmeria, kto tu hovorí čo. Posledná otázka. Je tá vlastne, ktorou sme začali, že a tým sa troška vráťme od Európy k nám, domov, tiež ešte do Európy, ale teda do Čech, Slovenska, Maďarska. Fakt teraz chvíľku zabudneme na Európsku úniu a hovoríme o tom, čo je tu, v týchto krajinách. Začali sme tým Klausom, Ďurčáňom, my tu tiež všeli, čo máme, to sme ešte nehovorili tu na Slovensku. Teraz je rok 2009, to je taký pekný rok v tom, že je 20 rokov od 89. To je také gulaté číslo. Tak čo tá Stredná Európa 20 rokov po? Kde to sme? Čo sa tu vlastne sa tých 20 rokov stalo a kam sme sa dostali? Keď nad tým tak rozmýšľate, keď to porovnáte s tým spred 20 rokov, ten svoj pocit. Kam sme sa dostali, Milan? Tak ako povedal Timothy Ash nedávno, tak povedal, že zaskočil publikom, keď tvrdil, že rok 1989 bol najvýznamnejší okamih v dejinách Európy. Respektíve najlepší okamih v dejinách Európy. A potom aj videl, že tak ľudia sú takí, čo? Predsa len, či to nepreháňa. A on bol v tom dobrý, proste povedal, tak poďte tými dejinami a pozrite sa proste, povedzte mi iný dátum, ktorý je lepší než rok 89. Keď sa pozrieš na európske dejiny hľadiska celku, tak naozaj 89. bol asi naozaj, môžeme proste pokojne povedať, najlepším rokom európskych dejín. Z toho hľadiska môžeme byť spokojní, ďalších 20 rokov dodnes sa dá povedať, že to boli najlepšími dvoma dekádami v histórii našich národov. Aj to sa dá spokojným svedomím proste povedať, boli to najšťastnejšie roky v našich dejinách. V celej Strednej Európy. No, takže povedať toto, si myslím, že na druhej strane sme neboli schopní sa dostatočne naučiť, alebo povedal by som, znovu zlyhávame. Ako je to také perpetuum zlyhávania. A pravdu povedať, po tých 20 rokoch mám niekedy pocit, že v niektorých veciach dokonca smerujeme naspäť. A možno je to iba taký, možno, že mám príliš vysoké nároky, aj to sa môže stať, ale mám pocit, že slobody je trochu menej, mám pocit, že spravodlivosti je trochu menej, mám pocit, že politici sú nejakí proste stále horší, ale možno je to tým, že starnem, neviem, a že mám proste ešte v živej pamäti proste pocit, keď som bol mladší a bolo to v tom 89. alebo v tých prvých rokoch všetko nejaké také oveľa otvorenejšie. Ale to by nebolo na tom to zlé. Čo mám pocit je, že Stredná Európa v tejto fáze, vo Financial Times majú to na internete veľmi dobrú debatu teraz pred dvoma dňami proste, kde debatovali teda o porazených, ktoré krajiny sú tými porazenými v tejto svetovej kríze. A už neviem, jak sa volá ten profesor London School of Economics, respektíve aj raditeľ, proste povedal, Východná Európa. No, tak dobre, on myslel východnú, teda bral aj celý tento blok. Ale ja mám trochu obavy, že nie sme pripravení na to, čo sa bude dejať. A že tých 20 rokov sme dostali takú lehotu, veľmi teda luxusnú a dlhú, ktorú sme nevyužili. Laci? Na jednej strane vznikla tá sloboda,
práve diskutujeme, že? To by nebolo možné pred 20 rokmi. Na druhej strane, a úžasne sa cítim v tomto svete pochopiteľne, predpokladám, že väčšina ľudí, nikdy sme tak dobre ani nežili, ako žijeme v súčasnosti a v takej istote. Na druhej strane, a to nás asi trápi, vytvorili sme tu v Strednej Európe jeden veľmi špecifický druh politického populizmu. A ono to má obsah, čiže ono sa neskladá z hocičoho, tento populizmus sa skladá z konkrétnych vecí, z účelného zmesu týchto konkrétnych ideológií. Jednak z leninistickej verzie marxizmu, kde cieľom a mierou je účelnosť pre získavanie moci. V tom bolo veľmi veľa ľudí socializovaných. Potom z fašistického dedičstva. Do dnešného dňa sme sa s tým nevyrovnali, na rozdiel od Nemcov napríklad. Ďalej z elitárstva. Vznikli tu skupiny politikov, ktorí v skutočnosti pokladajú ľudí za manipulovateľnú macu a o to sa aj snažia. Ďalej z utilitarizmu, o tom sme už dnes hovorili, a z toho si pekne povytvárajú jeden účelový konglomerát. Vo všetkých týchto ideových prúdoch je totiž jedna vec spoločná, že všetci vnímajú spoločenský život ako konflikt. Pekne účelovo sa to kombinuje a viditeľne dosť efektívne v Strednej Európe a v tomto vidím dosť veľkú hrozbu. Peter. Za 20 rokov sa urobilo proste úžasné, bola to úžasne obrovský skok, bola to úžasná doba, to už dnes ľudia veľmi na to nereflektujú, ale keď si predstavíš, ja neviem, teraz začnem hmotou, hej, keď si teda predstavíš obchody pred 20 rokmi a obchody dnes, tak to sú jednoducho neporovnateľné veličiny. To je, keď si tento región mal obrovské šťastie, že ten 89. rok zastihol v tej chvíli, keď štartovali aj teda na západe obrovské procesy, ktoré viac menej ekonomické, globalizácia, keď teda globalizácia nabrala, lebo ona už začala predtým, ale nabrala nejaký nový skok a ten proste vývoj, keď to tak poviem nahrubo, teda toho bohatstva svetového vlastne strhol. Hej, strhol aj tento región, ktorý sa začal vyvíjať hrozne rýchlym tempom. Hej. A sloboda, ľudské práva a tak ďalej. Samozrejme, že Milan môže vidieť a ja vidím, že povedzme existuje vláda, za ktorej to nejak spadne. Predpokladajme, že zrejme nie o rok, ale o 4 alebo na neskoro 8 príde nejaká nová vláda, za ktorej sa to zdvihne, hej. Ale tá tendencia je dobrá, hej. Ale ten svet je nekonečne lepší, hej. Lebo samozrejme už toto zriadenie, ktoré vzniklo, je proste, má úplne inú kvalitu. Ja si len myslím, že v tomto období, ktoré prišlo teraz, hej, je na čase premyslieť mnoho vecí, ktoré sa zdali ako kamene, hej. Lebo naozaj sa otvorili svety, ktoré ja už teraz nechcem teraz popisovať, lebo na to nie je čas, ale veľa vecí bude, povedzme, treba premyslieť na novo. Napríklad ten problém ako Európskej únie, ten samozrejme tu je, a tieto diskusie o tom vždy budú, že ako má byť vnútorne štrukturovaná, či viac natesno, alebo menej natesno. A napríklad pre mňa otázka Lisabonskej zmluvy, nástup pádom Lehman Brothers, naozaj padla asi dve poschodia nižšie, čo na podstate veci. Skrátka, veľa vecí premyslieť, napríklad otázku tej verejnosti, lebo tu, vieš, keď sa hovorí, že nie, niekto verí, že vznikne európska verejnosť, ja si myslím, že verejnosť, nie že európska verejnosť, ale otázka je, či nejaká verejnosť ešte bude. Veď tu došlo k obrovskej fragmentarizácii verejného priestoru. Predsa jeden mediálny, keď pred 10 rokmi bol jeden mediálny svet, ktorý sa skladal z 3 novín, 2 televízií a 4 rádií, dnes ty jednoducho nemáš schopnosť obsiahnuť, čo sa deje v jednej hlúpej kampani. Lebo sa, tá kampaň sa deje na 100 internetových miestach, vieš. A ten svet sa úžasne fragmentarizuje. To sú úplne nové kvality, to sú úplne nové veci. A v súvislosti
a spolu s touto teda krízou, tak jednoducho vzniká niečo nové a zrejme si treba počkať, že čo to bude, ale potiaľ je to, je to vzrušujúce, ale môže to dopadnúť a sú aj také scenáre, že to môže dopadnúť veľmi zle. Hej. Citát. Citát je odpoveď na v podstate skoro na tvoju otázku, ale v rozhovore inom sa pýtali českého takého intelektuála, chartistu, väzňa, bývalého potom emigranta, Zdeňka Vašička. Sa pýtali toto, že čo si myslí, že či prikladá význam zmene režimu v roku 1989. A on prekvapil ma svojou odpoveďou, prečítam vám ju. Vždyť je to nepatrná zmena v rámci jednoho dlouhotrvajícího úpadku. Rozdíly medzi zřízením tady a třeba ve Francii sú minimální. Mne je sympatická Itálie. Ta soustavne upadá už 2000 let. Od dob Katilinova spiknutí. A získala v tom pádu istou praxi, zalíbení a ležernosť. No my sme tento večer si nazvali tak pracovne, že Praha, Bratislava, Budapešť. S odbočkou na Košice. A ja na záver iba konštatujem, že táto jazda bola pri všetkých tých problémoch tak stredoeurópsky krásna. Ďakujem vám, že ste prišli. Niekedy znova dovidenia. Dovidenia. Hudba z Marsu a Bielý pes Goro. Však? Správne Bratislavy a Budapešti pokračujeme do ďalekého Japonska. Krížom cez celý kontinent. Yeah.